budeme sa aj dnes povzbudzovať, posilňovať Božím slovom. Chcem rozvinúť do väčšej hĺbky jednu z rém zo silných dotykov, ktorý som mal na konferencii, lebo, no dobre, to potom, ale prvú, než do toho pôjdeme, poprosil som sa o o svedectvo, lebo prečo, keď sme hovorili o sile svedectva, tak sme hovorili, že svedectvo je také, že ten hebrejský, koreň slova svedectvo je, že má schopnosť sa znova zopakovať. Hej. Na svedectve je silné to, že keď počujeme svedectvo, vzrastie nás túžba, hlad, že keď cez jedného človeka mohol toto Boh urobiť, alebo jednému človeku toto Boh mohol urobiť, vie to urobiť aj cez iného, aj cez mňa, aj inému človeku, lebo vychádza to z jednej mocnej základnej pravdy, že Boh nie je primačom osôb, že Boh nikoho neuprednostňuje, ale je spravodlivý, je milujúci a preto není príjimač osôb, ale nikoho neuprednostňuje. A čo urobil pre jedného človeka, vie urobiť aj pre teba. Amen. Takže sila svedectva je v tom, že Čím viac ich hovoríme, tým viac sa rozmnožujú. Aj tu patrí zákon Sebia a žatvy platí, takže ee, nech ste povzbudení. Poď, soňa, povedz. Veria, že bude dobré svedectvo, lebo tlieskajú ti už vopred. No. Tak čakujte. Ja by som začala tým, že každý čtvrtok v Košiciach chodíme na ulicu evangelizovať. No a po tých veľa vyučovaniach majových o uzdravení to už sa dostane do človeka. Čiže už som sa ani nepýtala, že proste už je to také bežné pýtať sa ľudí na ulici, že boli vás niečo alebo niečo, proste modliť sa za tých ľudí. No a väčšinou neboli chorí. Tak som bola taká, že dobre. No a teraz, pani, jednu sme zastavili, rozprávali sme s ňou, taká bola, no, že proste aj ekunéma, aj všetko, ale dobre, to ešte príde. No a potom si vravím, pani, viete, my sme kresťania a my veríme, že Boh uzdravuje. Videli sme toto, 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 začala som rozprávať, aby som vzbudila v nej vieru, ako nás majú uči. No a ona, že, no, boli vás niečo? A ona, no tak ja už mám aj svoj vek, viete, boli ma, boli. No a čo? No tak, a ona je lekárka. Toto bolo na tom super. Ona je lekárka a vravela, že neviem, čo mi je, že 6 mesiacov proste v, ta v zadnej časti proste buď tam mám nerv zaseknutý, alebo da, čo mi je, že proste v kuse stoličky striedam v práci, chodiť proste, mám ťažkosti pri chodení a tak. Vravím jej, dobre, pomodlíme sa, pán vás uzdraví. Ú, uh, no dobre, dobre. Tak som jej zobrala tak ruku, pomodlila som sa. Ľudia, ja som koktala, to bolo celé. Zle, ale vravím si, pán vie, proste pánu uzdraví. No a tak som jej vravala na konci, že amen, amen a že pani, že vyskúšajte teraz. Ú, taká sa zdrahala, dobre, tak prídete domov a vyskúšajte, budete vidieť, že Boh vás uzdraví. No a som jej nedala číslo, lebo ešte na konci, že... A už to nebolo také, už odchádzala, už som mi nechcela zdržiavať, ale mala ten letáčik, čo dávame, kresťanské spoločenstvo. No a na druhý deň ráno som proste mala zmeškané hovory ale proste som to nejako neriešila a potom som jej zavolala. A som nevedela, že to je ona, iba tá pani, že Sonička, toto, toto, to, že uh, ja som uzdravená, ja som ráno vstala, mňa nič nebolí, proste, ja chodím úplne, že... aleluja, <laughs> Že 6 mesiacov proste, 6 mesiacov ju to trápilo. Teraz asi včera som s ňou volala a vravela, Sonička som vám nepovedala, ale minule som bola v laboratóriu a som normálne chcela začať tancovať, keď ma to proste nebolí, že normálne, ale si vravím, to by si mysleli, že som asi nejaká pošahnutá, ale zlatá úplne, ona ako keby svedectvo mi stále rozprávala. No a týmto sa to nekončí, to je na tom sranda, že ona keď mi volala, tak mi spomenula hneď, že Sonička, že ja sa teším, teším sa z môjho uzdravenia, ale že môjho manžela práve dneska proste odviezli do nemocnice že on je proste úplne zdravý človek, ale že niečo sa mu stalo, že proste stále zvracia, má proste bolesti hlavy a tak. Uh, neskôr už trošku to skrátim, uh, zistili, že vlastne mal mozgovú príhodu, že mu proste úplne zalialo krv uh, hlavu, akože mozog. No a vravela, že Sonička, že keď sme sa my modlili, že práve v tú chvíľu to bolo proste nejako už na sale alebo čo, že sa rozhodovalo, že čo bude s ním. No a že ona sama povedala, Uh, že určite, že Boh ako keby zapchal tie prasknuté cievky, ktoré mal v hlave, lebo proste nevedeli nájsť žiadnu prasknutú cievku uh, v mozgu. Čiže toto povedala, že to určite, že Boh urobil. A zaujímavé bolo, že jeden deň na CT mal úplne proste mozog zaliatý krvou, druhý deň, že pomaly už ani stopa nebola potom, No a uh, vravela, že ona v tej nemocnici má proste sesternicu alebo že muž má sesternicu, čiže vravela Sonička, oni ho prezreli fakt, že veľmi dobre a že aj tá sesternica povedala, že uh, keby nevedela, že toho uh, istého chlapa akože kontrolujú, že by neverila, že to proste není možné, že by sa tak rýchlo to zotavilo. Lekári povedali, no čiže oni sú z toho úplne uh, tiež, že to je zázrak. No a super je v tom to, že Milka Zlata, ona má asi kamošky, veľa, a zrazu mi proste začali volať cudzie čísla, ja som v škole a mi volá proste nejaké číslo, právim, tak zdvihnem, že prosím a tu Dobrý deň, Sonička, tu je Janka. A, a proste, a ja že, aha, aha, Milka mi dala číslo. Mmm, dobre, a proste super je na tom to, že, že proste, oni si pýtajú modlitby a, ona napríklad, tá Janka išla na operáciu, proste asi nejakú rakovinu jej išli odstrániť alebo čo. A super je, že my si myslíme, že asi chce, že za rakovinu, rakovina nech odíde a ona nech mám pokoj, proste pomodlite sa za mňa, nech to tak dobre prebehne, nech mám pokoj. Ja, že dobre, Janka, pomodlíme sa. A super ľudia, ja som sa ani nestretla s tými ľuďmi, ani s Jankou, ani s Milkyným manželom, ktorý bol úplne zázračne uzdravený. Všetko bolo cez telefón, proste. Ja som ani nevedela, za čo sa modlím. Proste úplne len, že ideš, vypustíš modlitbu a fakt, že Boh robí veci. Že... No a... A presne mi to pripomenulo uh, tie, tie veci, čo aj Jardo vyučoval vy, uh, teraz v Skutkoch 3, že Peter a Jan, keď išli a uzdravili toho Chromého, tak všetci ľudia v úžase, a ja som bol a proste všetci sme takí, že wow, a proste on, že ty kokšo, čo, čo sa tomu divíte, že proste, aké by to bolo mojou silou alebo s božnosťou. A presne to vám hovorím, že to není mojou silou ani s božnosťou, ale proste to je len Boh a proste si ťa použije každého jedného z vás. Čiže len treba vykročiť vierou. Takže tak. Halelujá. Vďaka pánovi. Prečo som to svedectvo dal povedať? Lebo, ako som povedal, svedectvo posilní vieru. Lebo vidíme, že nie niekedy pred 2000 rokmi, nie niekde ďaleko v Afrike, nie len cez veľkých apoštolov, evangelistov, ale v tejto generácii Boh robí a skrze teba robí to, čo, na čo klademe dôraz po poslednom čase, že každý veriac je povolaný kazať evanelium, každý veriac je povolaný vyhaňať démonov, modliť sa za chorých, a naozaj ja verím, že táto posledná žatva, toto posledné prebudenie pred pánovým príchodom, táto veľká žatva bude preto takou veľkou, lebo zapojí sa do nej každý kresťan. Ja verím, že to posledné hnutie, ktoré je pred nami, ja mu dávam takú nálepku, taký názov, že hnutie svetých, alebo hnutie všetkých svetých, môžem povedať, lebo aj písmo hovorí v liste Efežanom 4. kapitole, že Boh dal služobné dary, aby svety boli zbudovaní a pripravení konať dielo služby. Čiže nie evangelisti, apoštoli, pastori majú konať dielo služby, ale oni majú pripraviť veriacich a veriaci konajú službu zmierenia, službu uzdravenia, rôzne služby, ktoré sú potrebné v tele Kristovom, a tie, tieto služobné dary tiež konajú službu, ale ich hlavnou službou je pripraviť svetých. Takže e, toto je kľúčové a preto som dal podľa svedectvo, aby boli sme povzbudení. Poprvé, e, aby sme boli povzbudení chodiť na ulicu. E, naozaj ďakujem. Vidím, že e, porastla táto služba, že verne je skupina ľudí, hej, ktorí chodíte proste na ulicu, aj tu v Mikuláši, aj v Košiciach sa to sformovalo a tento rok toto urobíme v každom meste, kde vlastne máme čo je len skupinu, skupinku, aby počas roka sa to tak vyformovalo, že aspoň, aspoň raz do týždňa sa pôjde, sa pôjde a bude sa kázať. Hoď dvaja, traja by šli na ulicu, hej, aj v Košicech začínalo tak, že dvaja išli, traja a napríklad uh, Sonia je jedna z tých, ktorí od začiatku chodia uh, každý štvrtok. Uh, keby sme nejaký našli, bola by to vynímka, že nebola. Aj to len preto, že bola niekde inde asi zrejme kázať. Takže, uh, vidíš, že obrovský potenciál je v tebe a nielen vtedy, keď napríklad ideme do parku, ideme do ulic, ale v podstate toto je náš každodenný životný štýl. Kdekoľvek ideme, zjavujeme Krista, jeho lásku, jeho milosrdenstvo. Vieš sa všade pomodliť za ľudí, za chorých, v obchode, na benzínke, v práci medzi kolegami, keď sú chorí. Vieš za nich zložiť ruky, vedia zažiť pánovú prítomnosť, Boží dotyk. Uh, je, to, je, to, je to obrovská zbraň v našich rukách, zbraň, hej, proste ľudia môžu byť dotknutí Bohom uzdravení. Takže prvé pozbudenie je, že uh, nie je ako pastor hovorím svedectvo, že čo sa stalo na poslednej službe v Košiciach, hej, ale uh, naspal som ho dal plať Soni, aby sme videli, že naozaj toto Boh uh, uh, ide robiť cez všetkých svetých samozrejme nie sa všetkých svetých v tom katolickom ponímaní, že prebudenie všetkých svetých a teda ideme sa k všetkým svetým modliť, ale my sme svetí podľa písma. Amen. Takže to je prvá vec. Druhá vec je, že svedectva nielenže posilňa našu vieru, ale svedectva vzbudia v nás hlad, smet po tom, aby toto sa udialo aj v našom živote, aj v našej generácii. Takže verím, že ste povzbudení a naozaj, ako to Sonia ukončila, nie pre našu zbožnosť, hej, a tak ako sme z milosti my spasení, zachránení, tak takisto z milosti aj naša služba uzdravenia. Nečakaj, kedy budeš dokonalý. Nečakaj, kedy budeš pripravený, lebo otázka je, kedy budeš pripravený. Ako budeš vedieť, že už si pripravený? A kde sa pripravíš? Pripravíš sa v službe. Pripravíš sa tým, učíme sa tým, že to robíme. Kázať evanelium sa učíme tým, že kážeme vanielom, uzdravovať sa učíme tým, že uzdravujeme, vďaka pánovi my uzdravujeme, ale Ježiš uzdravuje. A neviem to ináč povedať, znie to divne, ale nás poslal uzdravovať, ale vieme, že uzdravuje ten, ktorý je v nás. Hej. Ako, ako som ja spomínala ten citát Petra, že bolo to pre vieru v jeho meno. Amen. Haleluja. Takže ďakujem. Uh, ešte sa k tomu svedstvu aj vrátime. Uh, aj som ho nechal zaznieť, lebo bude súvisieť aj s témou. Uh, ako som povedal, uh, uh, téma, uh, téma uh, preto bude taká, lebo toto bola jedna z REM na konferencii. Konferencia znova bola skvelá a znova môžeme povedať, že bola najlepšia zo všetkých. Neviem, ak sa to deje, vždy sa to tak deje, že toto môžeme povedať nejako frázu, nejako liturgickú formulku, ale vždy môžeme, alebo väčšinou, v väčšinou môžeme povedať, že to bola najlepšia konferencia, ktorá je za nami. A zrejme aj tá v máji bude zase lepšia. Takže bolo to silné. Uh, počul som o niektorých, že že ich aj museli do auta, rodinní príslušníci doviezť, lebo nevládali sa dostať do auta, tak boli naplnení svetým duchom. A to je pekné, to je pekné. Možno si mal také detstvo, že, že musel si maminu alebo s inými rodinnými príslušníkmi alebo otca opitého domov ťahať hej, a bolo to so zlými negatívnymi javmi spojené. No a po konferencii jeden otec so synom maminu vedú hej, do auta, lebo nevládze po svojich, ale to je s pozitívnymi javmi spojené. Má to niečo spoločné, napríklad človek sa osmelí, je schopný robiť veci, ktoré v triezvom stave nie je, ale my nie sme po, v niečom sme povolaní do triezveho stavu, ale skutočnú triezvosť dosiahneš, triezvosť v duchu, až keď sa napiješ v duchu. Takže bola konferencia skvelá, naplnili sme sa Svetým duchom a hlavne aj silné odkazy boli, silné rémy. A jednu vec, ako keby nie veľmi silne, Pastoriardo rozvinul, ale ju spomenul. Spomenul ohľadom žatvy a spomenul vyučovania Múra. A posledné, viete, že tieto vyučovania odporúčame, je to jeden uh, z dnes žijúcich služobníkov hnutia viery. Uh, viete, že vyrastal pri, popri Kennetovi Hegnovi, aj v logose najnovšom je článok o ňom, môžete si nač logosy uh, kúpiť po sromaždení. Uh, takže uh, uh, prosím vás, služobníci, pozrite, myslím, že sú u mňa v... Sice nie, už sú, tu, už sú tu, hej, to do Michalovec beriem, pardon. Dobre, takže uh, kúpte si logosy a jeden z článkov je o Kitovi Murovi, o jeho službe, vyrastal popri Krentovi hegnovi. Čiže vieš, vieru môžeme vyučovať a vyučujeme, lebo je to na základe Božieho slova, ale ja ti poviem, na tomto človeku je silne pritomný duch viery, pomazanie viery. On vyrastal po Krentovi Hejgnovi na jeho sromaždeniach, slúžil spolu s ním v službe a nejak vie odovzdať tohto ducha viery. Hej? Čiže tie vyučovania, ktoré e, e, brat Miloš Sladečka prekladá, všetky vypočujte od Kytamura, My sme veľmi propagovali po tie roky e, o moci jazyka, o moci slova, vyznávania. Potom veľmi silné vyučovanie je tam o identite našej v Kristovi, o vzácnej krvi. Hej? Potom veľmi silné vyučovanie je tam o vedení duchom svetým, vrelo odporúčam. Aj iné vyučovania sú tam a jedno je tam teraz posledné o žatve. Hej. Dve a dokonca už ti poviem, sú tri. Takže koľky ste mali možnosť vypočuť toho Kitamura, tie vyučovania? Dobre, takže budeme pokračovať v tom. Veľa vecí zmienim, aj ktoré sú z Kytamúra, aj ktoré pastor povedal a samozrejme pridám do toho veci, ktoré mne pán ukázal ohľadom toho, a bude to aktualizované pre naše pomery, svetým duchom, bude to aktualizované do tvojho života. A tu hneď sa dotýkam jednej veci, preto som sa na to opýtal, ste to počuli. Na jednej, na jednej z tých kázní, Kidmur hovorí, že nemyslíte si, že už chápete zákon seby hej. A hovorí jednu vec, že nikdy nebude prekvapení, alebo nikdy nebude taký, že, oh, to už poznám, keď sa začne niečo kázať, lebo... Pozri, keď si dlho v církvi, prišiel si na to, že určité témy, určité odkazy posolstva uh, budú t uh, tie isté. Hej? O viere, o láske, o kazanie vanelia, o zdravovanie mocných, sejba žatva, uh, o manželstve. A pr je proste mnoho vecí o moci slova. Uh, niektoré sa častejšie opakujú niektoré príbehy biblické, hej, ktoré sú vyučované. Hej. Niektoré kázania celé sa zopakujú z času na čas. Boží mužovia a služovníci, keď sledujete, niekedy celé kázania zopakujú. Hej, a ty si nepovedz, áno, to už poznám, Davida Goliáš, desiatí vyzvedači, či dvanasti. Dobre, už to tak možno poznáš, že už vieš, ktoré verše pastor použije, ktorý vtip tam povie a prečo sa na ňom zasmeješ však. Ale, ale, čo chcem povedať, a teraz chcem zdôraziť, má to obrovský význam počúvať, prečo. Hej? Aj Bibliu čítaš dokola tu istú a niekto sa čuduje, že čo tam čítaš. Hej? E, čudovali sa ti, keď si prvý rok čítal Bibliu, že, že ty to čítaš proste, e, už rok to čítaš. A teraz po 30 rokoch kresťanského života stále čítam Bibliu. A počúvaj, a stále niečo nové tam nájdeš lebo to slovo je živé, mocné, aj to kazané slovo, aj keby, ja vám poviem, aj keby som toto, čo budem dnes kázať, kázal každú nedelu z tých istých poznámok, tú istú štruktúru do toho dal. A teraz počúvaj, poviem jednu vec. Kidmur veľmi zemavú vec povedal, že e, aj keď počúvaš to isté posolstvo, aj keď čítaš ten istý s Rimanom, hej, znova, znova, ale počúvaj, dve veci sa menia. Poprvé, tvoj duchovný vývoj sa mení, Hej. A on toto veľmi dobre vystihol, hovorí, že, že niektoré veci ste počuli ako deti, keď ste mali 4 roky. A niečo vám to povedalo, niečo mu ste aj porozumeli, ale úplne ináč ste tomu rozumeli, keď ste boli v tínedžeri, hej, úplne ináč človek rozumie určitému odkazu, určitému posolstvu. A úplne ináč, keď máš 20 rokov, a už máš za sebou prvé životné, prvé krôčiky životné a ináč, keď máš 30 rokov a už máš nejaké životné skúsenosti za sebou, inakšie, už keď si ostrelaný 40-tník, hej, uh, úplne ináč to je, keď máš 50, a teraz nielen fyzický vek, ale aj duchovný vek, hej, teraz riešime, uh, uh, ty vieš z toho istého listu Rímanom, z toho istého odkazu, z toho istého vyučovania, napríklad o sebe žatve, vždy Duch Svety ti ukáže na tej miere ten level zrelosti, dospelosti, ktorý máš a pochopíš nové a nové veci sa ti tam odkrývajú. Posolstvo od Boha, či už je v Biblii, či už ho kážu kazatelia, je vždy niekoľko vrstvové a ty dokážeš ísť do toľkých vrstiev, uvidieť tie veci, aká je tvoja zrelosť. To je poprvé. To povedal Kidmur. Ja som si popri uvedomil ďalšiu vec. Hej? Uh, niektoré veci pozdieľam z tých vyučovaní, niektoré vám pridám k tomu. Hej. Uh, uh... Ďalšia vec, čo sa mení, sú tvoje životné okolnosti. Čiže keby si to isté posolstvo čítal, ten istý list, keby si čítal do konca kresťanského života, deň čo deň, vždy to je niečo nové, lebo vždy sú tvoje životné okolnosti iné a Svetý Duch ti cez to aktualizuje, hej, cez tie slova. To je zaujímavé, že keď je to Božie slovo, že napríklad od slova do slova, preto ja niektoré kázne, na ktorých viem, ja neviem, ako, ja napríklad viem, ako som prešiel kresťanským životom, že sú niektoré kázne, hej, niekedy na kazetách ešte boli, teraz sú na YouTube, proste niekde hej, v, v Eteri, ale normálne viem, že sú niektoré kázne, takisto ako niektoré knihy, ku ktorým sa vraciam. A sú knihy, ktoré som čítal aj sedemkrát, hej. Uh, sú posolstva, ktoré som počul mnohokrát a vždy mi to povie niečo iné, uh, lebo keď káže ten kazateľ, keď čítaš to, čo je v Biblii, tak uh, jeho slova sú duch a život. A popri tom, ako hovorí kazateľ, popri tom hovorí duch svätý do tých tvojich konkrétnych situácií. Hej. A vždy vie Boh na základe toho, kde sa nachádzaš ty, aj celá círka, aj celé hnutie, vie to aktualizovať duch svetý. Čiže Širšou rečou som to povedal, a to ešte sa nevyká dnešnej témy, ale je to veľmi zaujímavé podľa mňa, aby si nikdy si nepovedal, a to už poznám, 12 vyzvedači, jasné, zaslúbená zem, e, vieme, o čom to bude, David Goliáš, vieme, o čom to bude, no o čom, David a Goliáš, samozrejme. E, ale, ale... Vždy treba byť hladný po tom, čo Boh chce povedať. A to vám chcem povedať zákon by žatvy. Kázal som to, nepočúval, kázal som to veľakrát a naozaj proste uh, aj som taký bol, keď som to videl, sa priznám to vyučovanie, hej, teraz o tom hovorím, ale ja som presne taký bol, že áno, o žatve, nechám si to ani keď na neskôr, nejak ma to neťahalo, ale uh, uh, vidíš, je to presne tak, hej, úplne tam bol nový rozmer a to bolo to, o aj pastoriár dohovoril a uh, uh, O čom budem dnes hovoriť? Nie, nie tie klasické princípy zákonu sejby a žatvy. Hej. O tom by sa dalo veľa hovoriť. Ale chcem určitú jednu vec zdôrazniť. Hej. Nebude to klasické vyučovanie o zákonoch sejby a žatvy, keď ich spomenieme, kde tu. Ale dnes chcem hovoriť o tom, ako mať veľkú a nadprirodzenú žatvu. A hlavná myšlienka, poviem ju, ktorá by mala byť takým refrénom a čo by malo sa do nás dostať, nám hlboko potvržujú, a do ducha, a do srdca, a do našho života každodenného, že žatva nie je automatická. A jej miera nie je dopredu daná len sejbou. Aj sejbou, ale nielen sejbou, ale aj žatvou. Uh, takže, uh, vďaka pánovi, začnem asi tým, Uh, ako hovorí Genesis, tam je prvýkrát spomínaný zákon sebia a žatvy, ako hovorí Genesis 8. kapitol 22. verš, že pokiaľ neprestanú sa striedať zima s letom, uh, chlad s horúčavou, uh, deň s nocou, neprestanú sa striedať ročné obdobia, tak neprestane platiť ani zákon sejby a žatvy. Sejba žatva bude pokračovať po všetky dní života na zemi. Je to nemenný zákon, zákonitosť, princíp. A ako každá zákonitosť, každý zákon fyzikálny vie pôsobiť, aj duchovný, aj fyzikálny, vie pôsobiť za človeka, aj proti človeku. Zemská gravitácia proste platí. Nič si mne urobíš. Platí. Hej. A buď môže pôsobiť na dobre človeku, alebo na zle. Hej. Na Hirošimu, keď sodili atomovú bombu, použili gravitačný zákon a nebolo to na dobre. Hej. ale gravitačný zákon môžeš použiť a používaš v bežnej praxi na x dobrých vecí. Hej. Eee, neviem, čo je bolo s nami, ako drží nás to pri zemi. Vďaka Bohu sú iné zákony a zákonitosti, ktoré nám pomáhajú lietať. Hej. Eee, dobre, ale len chcem povedať, je to proste zákon, je to zákonitosť a to je na tom úžasné. Proste môžeš sa na to spolahnúť, že je to tak. Eee, inými slovami, že nie je možné že človek seje a nie je možné, že by z toho nič nevyrastlo. Ale po dnešnom dni budeš rozumieť, že nemohol by som povedať, že nie je možné, že kto seje, ten nebude žať. Lebo je možné a žial, ľudia majú nejakú takú skúsenosť, zamýšľajú sa, ako to je, už som sa nasial toľko peňazí. Hej? Už som, dávam desiatky, dávam sejbu, toľko, a proste kde je tá žatva? Alebo to isté je v kázaní Evanelia. Toľko sme sa nasiali, napracovali, toľko evangelizácií, A Kde je tá žatva? Po toľkých rokoch. Uh, a na tú otázku budeme dávať odpoveď. A to zmení, podľa mňa, úplne to niekde inde posunie naše pochopenie tohto zákona seby žatvy. Hej? Uh, poďme, poďme postupne na to. Uh, čiže... Platí to, to si povedzme hneď na začiatok, platí to v mnohých veciach. Hej. Napríklad písmo hovorí, že naše slova a takisto slovo Božie sú tým semenom, hej, ktoré rozsievač ide a rozsieva. Čiže hovoríme o rozsievaní Božieho slova, čiže napríklad budeme hovoriť o kázaní evanelia a získavaní duši pre Pana. Keď budeme hovoriť o zákone sebi žiadli, na toto myslí. Druhá vec, na ktorú myslí, sú tvoje financie a naše zborové financie lebo písmo nehovorí len o slove ako o semene, ale hovorí o financiách ako o semene. Hovorí o finančnom semene. To neprekrutili charizmatici tak, alebo ľudia snutia viery. Keď čítáš 2. Korinským, 8. 9. kapitolu, to je čisto o financiách a tam sa píše o finančnom semene. Čiže písmo napríklad hovorí, že keď dávaš desiatok, otvárajú sa prieduchy nebies, a prší dažď požehnania. To ešte nie je žiadna sejba. Napríklad ľudia si myslia, že keď dajú desiatok, že zasiali. Desiatok otvára pre duchy nebies, desiatok dávaš pánovi, vďaka Bohu neukradáš Boha, dávaš desiatok, ale ešte si nič nezasial. Ale keď uctievame pána z našu majetku, keď dávaš almužny, keď dávaš tak, ako ťa vedie svätý duch, ako ťa vedie srdce, ako ťa vedie viera, všetko tvoje dávanie, všetko tvoje rozsievanie, prinesie úrodu. Proste financie sú semeno. Tak treba na to pozerať. Lebo keď nemáš toto zjavenie, hodíš to do košika, môžeš mať dobrý pocit, že... A pozri sa, môžeš mať dobrý pocit, lebo si to robil z lásky k pánovi, urobil si to ako uctievanie, ale vďaka Bohu, že rozumieme zákonu sejby žatvy, že na to hľadíš ako na semeno. A to je dôležité mať toto zjavenie, lebo keď to robíš bez viery, nebude rast. Hej. K tomu ešte prídeme. V prirodzenom svete je rast, aj keď to urobíš bez viery, proste je rast, lebo hodíš semeno. Ale v Božom kráľovstve veci fungujú, stane sa ti vždy podľa tvojej viery. E, takže, dobre, duše, e, alebo teda slovo je semeno, či už Božie slovo, či tvoje slova sú semeno. Preto človek musí dať pozor, čo se je. Hej? E, nie len o sebe Božieho slova. Napríklad budeme čítať list Galatianom 6.9, a tam je napísané, J'ai... Je... Čo človek rozsieva, to bude žať. Kto se je na ducha, bude žať z ducha. Kto rozsieva na telo, bude žať z tela. Hej. Čiže napríklad, keď človek sa naplní bezbožnými, bezbožnou hudbou, bezbožnými filmami, bezbožnými, má bezbožné priateľstvá, proste na druhú stranu my nie sme nejakí naboženskí podiviny. Hej. Máme veľkú slobodu pozerať televíziu, ísť do kina, počúvať hudbu, ale ako sa zvyknem smiať, nie že ideš do bily, vypočuješ si nejakú pieseň a potom sa od nejakej, neviem, skupiny zdemonizované a už sa bojíš, že si zdemonizovaný. To nejde o to, hej, proste pomazanie ťa chráni nejakej, proste ty to nevpustíš do svojho srdca. Problém je s ľuďmi, ktorí frčia na nejakej hudbe, na nejakom interpretovi a naplňajú sa tým presiaknutým, hej, tými slovami, tou, tou pomazaním tej hudby, ale to je niečo iné, hej. Ale len to chcem povedať, že so všemožnou delosťou treba chrániť svoje srdce, lebo nie je jedno, čo rozsievaš. E, potom naše skutky sú rozsievanie. Napríklad e, môžeš rozsievať pomoc, lásku. Hej? E, takže sú princípy. Jeden z princípov seby žatvy je, že čo človek rozsieva, to bude žať. To je list Galatianom. Povedz, čo človek rozsieva, to bude aj žať. Pozri, keď budeš zasievať skutky lásky a milosrdenstva, nezožneš financie. <laughs> keď budeš uh, uh, rozsievať financie, nebude z toho žatva duši. Musíš rozsievať evanelium. Uh, čiže čo chceš zožať? Sa, keď chceš zožať jačmeň, uh, nezaseješ mrkvu. Však? Uh, keď chceš mrkvu a tak ďalej. Uh, no, je v tom, je to úplne logické, ale vieš, niekedy ľudia sa hlboko milia. Čiže sú zákonitosti. Potom, pretože jeden z zákonov seby žatvy je, že čo človek rozsieva, to bude aj žať. Hej? Uh, uh, k tomu len toľko poviem. Predstav si uh, aj v Božom slove, hej, keď chceš posilniť v sebe silu odpúšťať, chodiť v láske, tak budeš čítať prvý list Dianu, druhý list Dianu. Budeš čítať uh, hymnu lásky hej, v 1. Korintianom 13. Hej. Budeš nad tým rozmýšľať, budeš to dávať do svojho srdca. Prečítaš si knihu od Kneta Hegna, uh, uh, o, ako sa to volá? Láska, cesta k vítestvi. Proste, a uh, čím viac zasieváš tieto semená, ktoré hovoria o Božej láske, tým budeš silnejší v láske. Hej. keď budeš čítať verše a vyučovania a počúvať vyučovania o viere, napríklad o uzdravení, ako povedala Sonia, že toľko počúvala o uzdravení, že normálne už je to pripadalo čudné neponúknúť ľuďom uzdravenie. Hej. To je zákon sejby žatvy. Hej. Takže tak ber, že moje slova sú ducha život, hovorí Ježiš. Čiže to není len nejaká informácia, to není litera čierne na bielom, to je proste semeno. Hej. A semeno to je, to je niečo pfú, brutálne, zaujímavé. Hej. V tom semene e, toho stromu, hej, napríklad, je, alebo v semene toho zvieraťa, alebo v semene tej rastliny je DNA. Je proste jeho budúcnosť. Hej. Je, je už ten život, už celý ten strom je v tom semienku. Celý ten život človeka je v tom semienku. A teraz, uh, uh, láska je v tých slovách o láske. To nie sú len slova o láske. V nich je božia láska ukrytá, boží život. Uh, to nie sú len slova o viere, to sú slova viery. V nich je viera, v nich je povzbudenie. A ty keď ich príjmaš, tvoja viera sa síti. Hej? Uh, keď čítáš o posvetení, príde na teba božia bázeň. Hej? Uh, ak sú to slova viery o posvetení. Keď čítaš autora, ktorý zákonicky, nábožensky píše o posvetení, tak ťa to ubije. <rý> Nie je jedno, čo čítaš. Hej? Nech sú to slova, ktoré sú dúha života. Dobre, čiže čo človek rozsieva, to bude žať. Hej. O tom hovoríme. Ďalší zákon žatvy je napríklad 2. Korintianom 9, hej? kde je napísané, že koľko človek rozsieva, toľko bude žať. Priamo umerne Zasievaniu je žatva. Kto pri požehnaní seje, pri požehnaní aj žne. Uh, nie je možné, dnes páver budem hovoriť o tom, že je možné veľa zasiať a nezožať. <laughs> Ale nie je možné zožať a veľa zožať, ak neseješ alebo zaseješ málo. Rozumiete, čo hovorím však? Uh, Takže prvý úplne základný princíp je, že bez sejby nikdy nebude žatva. Hej. To, je, uh, to je vo všetkom. Hej. O prebudení sú proste mnohí ľudia, ktorí sa modlia za prebudenie, vedú duchovný boj, modlia sa roky sa modlia za prebudenie a proste ich zbor nerastie alebo nevidíš v ich živote, že by privedli ľudí k pánovi. Modlitba je dôležitá, duchovný boj je dôležitý, Primluvná na modlitba je dôležitá, ale... Uh, napríklad primluhnou modlitbou môžeš prosiť jarný jesenný dážď. Samozrejme, dážď Ducha Svetého je dôležitý pre úrodu, lebo je potrebné semeno poliať. Ale aké semeno, keď nebolo žiadne semeno zasiaté? Hm? Uh, napríklad uh, uh, v 18. storočí boli boží mužovia, ktorí museli zboriť hradby, lebo bolo zlé chápanie Božej zvrchovanosti. Hej? Napríklad Charles Finney, to bol veľký priekopník prebudenia, nielen v tom, že bol prebudenský kazateľ, on bol učiteľ, on prvý učil o prebudení takým štýlom, on zbúral myšlienky a on bol veľmi napadaný, kritizovaný naboženskými ľuďmi tej doby, lebo vládlo takéto kalvinistické učenie o predestinácii, o takej Božej zvrchovanosti falošným spôsobom, že ako keby všetko je na Bohu. Hej? Že, že napríklad ľudia sa modlili za prebudenie, ale v Božom čase, Božím spôsobom, tam, kde Boh chce vyliať prebudenie, tam Boh vyleje, On je zvrchovaný. My nemôžeme spôsobiť prebudenie, to je na Bohu. A on bol jeden z prvých, ktorí učili, nie, my môžeme spôsobiť prebudenie, my môžeme spôsobiť žatvu, lebo je to princíp sejby a žatvy. A on hovoril o tom, aké prebudenie, ako získame duše, keď nebudeme kázať, keď nebudeme zasievať semena Evanielia. Hej? A on dával dôraz na to, že najprv sa musí prebudiť církev a musia ľudia začať kázať, rozsievať slovo, musia vykročiť, musia robiť skutky viery, lebo bez Sejby nikdy nebude žatva. Hej. Ďalší taký muž, ktorý boril tieto myšlenky, bol William Kerry, jeden z prvých baptistických misionárov, celkovo jeden z prvých misionárov, ktorí išli. Hej, a on, okrem moravských bratov, lebo to boli prví misionári, ale čo chcem povedať, je známa príhoda, kedy sa postavil na nejakom sneme baptistických kazateľov, vedúcich, hej, a, a hovorí, že, že platí aj prednes veľké poverenie k národom. Lebo on hovorí, ja nevidím medzi nami, že by sme vysielali ľudí k národom. Hej, a platí veľké poverenie alebo neplatí? A do dejín sa vpísali slova toho biskupa, toho predstaveného, ktorý mu povedal, mladý muž, ste nejaký príliš horlivý, posadte sa. Keď Boh bude chcieť robiť prebudenie, voľná parafráza, urobi to bez vás i bez mňa. Je to celé na Bohu. Musíme byť pokorní. Rozumieš? Také myšlienky, hej. A toto v podvedomí ľudí ešte, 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 ešte sú také veci, hej. Čiže bez sejby nikdy nebude žatva. A myslím si, že toto máme jasne uchopené v oblasti financí, prebudenia, duší, ale dneska to chceme posunúť o level úplne ešte niekde ďalej. A, a ja chcem povedať jednu vec, ani žatva nie je automatická. Lebo ja som hlboko presvedčený, že možno si to neuvedomoval, ale keď chodíš dlho do církvy a počul si viackrát vyučovanie o sebe žatve, mnoho kníh dobrých o sebe žatve, nenesie tento dôraz, ktorý Duch Svety dáva teraz, v tieto dni. Uh, a buď pozorný a nech nám pán dá milosť, nech pán nedá milosť, výrečnosť, aby som to vedel vypovedať a tebe milosť, aby si to videl a vedel uchopiť. Hej. Uh, počúvaj. Uh, uh, niekde to máme v podvedomí, uh, napríklad, hej, uh, Božie slovo hovorí, Božie slovo hovorí v prvom liste Korintianom v 3. kapitole, že napríklad Apolo zasadil, alebo že Pavol zasadil, Apolo polial, nejaký vrat pohnojil, a, ale Boh dáva vzrast. Hej. A ľudia si myslia, že tu to končí. Hej. Že treba zasiať, treba poliať, niekto sa vždy nájde, kto to pohnojí, aj to musí byť, ale Boh dá vzrast. Halelúja ale to, že Boh dá vzrást, haleluja, ešte neznamená, že bude žatva finančná v tvojom živote, ešte neznamená, že bude žatva duši, lebo vzrást je jedna vec, žatva je druhá vec. To je, Sú proste také veršia, vyučovania, ktoré toto evokujú a mnoho ľudí tým, že rozsieva semeno, tým, že dávajú desiatky napríklad, tým, že e, dávajú zbierky, dávajú almužny a pýtajú sa, ako som povedal, kde je to, kde je tá žatva, hej? Uh, uh, mnohé zbory alebo kresťania chodia do ulic, kážu a pýtajú sa, kde je tá žatva. Toľko som sa nasial. Stále sejeme, hovoríme, že ideme siať. A to je to. Že hovoríme, že ideme siať. Veríme v Sejbu, ideme siať. <laughs> Ale ja vám nechcem predstaviť pána, ktorý je pánom žatvy. Písmo nehovorí, že on je pánom Sejby. <laughs> On nepovedal proste pána Sejby, aby vyslal čo najviac robotníkov, aby išli a rozsievali. On hovorí proste pána Žatvy, aby vyslal robotníkov na Žatvu. Priatelia, my si musíme uvedomiť, že my nejdeme na ulice siať, ale my ideme žať. Samozrejme, budeme aj siať, bez toho by nikdy nebola Žatva. A už sme aj mnoho siali. Aj siať budeme, ale mnohokrát kresťania idú siať ale nejdužať. A čo to znamená, o tom budem dnes hovoriť. To bol krátky úvod od dnešnej témy a teraz sa ideme zahryznúť do témy. Chytila vás téma, chytil vás úvod? Úvod je dôležitý, musia to chytiť za srdce a musíš si povedať, toto musím dostať, toto zjavenie. Poďme otvoriť Marka 4. kapitolu, aby sme niečo aj prešli. Ja veľa slova citujem, hej, ale aj niečo treba prečítať, aby sme videli, kto má Bibliu a kto nemá v zbore. Takže pekne zašuští tými listami. Pekne, pekne. Keď už máš mobil a používaš, tak aspoň si aj tú aplikáciu, čo tak šuští, keď strany otáčaš. Vieš, že také je? Také je, že... <sík> pekne. Štvrtá kapitola, Marek. od 26. verša. A teraz dávaj pozor. Potom hovoril, tak je to s kráľovstvom Božím, ako keď človek zase je zrno do zeme, v noci spí, vodne vstáva a zrno klíči a rastie, ani sám nevie ako. Lebo zem sama od seba prináša úrodu. Povedz haleluja. Povedz sama od seba prináša úrodu. Automaticky prináša úrodu. Najprv byl potom klas a potom plno zrna v klase. Haleluja. A, a teraz z toho vyplínie do podvedomia človeka taký ten podvedomý dojem, že stačí zasiať a čím viac zasejem, tým bude väčšia žatva. Hej. Uh, áno, a dokonca to dobre na tom je, že keď zasievaš Bože slovo do svojho života, keď Bože slovo sa zasie do tvojho srdca, v tom srdci, v tej pôde je schopnosť, že Uh, to srdce je takou pôdou, že, že same od seba, keď, keď slovo zapadne, semeno slova do srdca, priniesie tú úrodu. Samozrejme, mohli by sme hovoriť o, o trni, o, o štyri druhých pôdy, ale to je zase trošku iné. Hej? Ale uh, to je dobré, ale tu niekedy zasa ľuďom uniká podstatná vec, ktorá je v tom verši, ktorý som neprečítal. Ostane v nich ten dojem, haleluja. Zasejem a žnem, ono to rastie, je to automatika. Jedna vec, že je to zasiaté, druhá vec, že to rastie, ale tretia vec je čo. Čítajme ďalej. A keď úroda dozrie, hneď, povedz hneď, hneď, priloží kosák. Prečo? Lebo nastal čas žatvy, lebo nastala žatva. Čiže tu je veľké tajomstvo, že mnoho, žatvy, mnoho kresťanov nežne duše, mnoho zborov nežne duše, mnoho kresťanov nezožne financie, lebo nežnú. A teraz pastor, Čo znamená žať? Vieš? Lebo, lebo, mnohí rozmýšľajú, zasejem a bude žatva. Nie, zaseješ a bude úroda. Hej, lebo desiatok otvára prie duchy nebies, karha škodcov, pekne, padá dažď, požehnania, hej, a <laughs> uh, semeno je zasiaté, Boh dáva vzrast, úroda rastie, ale ju treba zožať. Amen? A teda, čo znamená, že treba zožať? Hej, chceš zožať? Amen? Uh, zasieval si mnoho, budeš zasievať finančne, evanelium, ale dnes ideme hovoriť o tom, ako žať. Amen. A nielen o tom, ako žať, ako nadprirodzene žať a ako žať vo veľkom. Amen. Haleluja. Chcete to počuť? Aj dlhé kazanie znesiete? <laughs> Alebo poviem to kratšie, vynechám nejaké veci, hej? Či? Dobre, chceli ste. Dobre, takže poďme. Poviem, ako žať, čo sa týka žatvy duši. Že v čom spočíva ten rozdiel? Lebo viacerí ľudia sa pýtali, nejak aj som počúval tie vyučovania, aj, aj som o tom už počul, ale no, v čom spočíva ten rozdiel? Dnes chcem poriešiť, v čom prakticky spočíva ten rozdiel. Hej? Takže žatva duši, evangelizácia. Takže pre tých, ktorí kážu evanelium, rozsievajú, hej, je jedna kľúčová vec, hej. Čo je to rozsievanie evanelia? Rozsievanie evanelia je, keď sa postavíš na ulicu, zoberieš mikrofón a začneš kázať evanelium. Alebo v osobných rozhovoroch rozprávaš s ľuďmi, s kolegami, uh, rozprávaš evanelium, komunikuješ evanelium, hej, svojimi slovami. Hovoríš svedectva, čo Boh urobil pre teba, čo Boh urobil v živote druhých ľudí, čo Ježiš dnes robí. Čiže kazanie Evangelia, svedectvá, hej, tvoj život je semeno, hej, si zasiatý niekde do práce, do nejakého prostredia, ľudia tam vidia Ježiša na tvojom živote, aj to je semeno, čo sa týka evangelizácie. Ale teraz, čo je žatva? Budeš možno prekvapený, ale to sú praktické veci, kde mnoho kresťanov aj zborov robí chybu. Hej? A teraz stačí niekedy zmeniť veľmi málo a je z toho žatva. Lebo je rozdiel, hlavný, hlavné posolstvo dnes je, že je rozdiel medzi sejbou a žatvou. A keby som to mal povedať, potrebuješ vieru pri sejbe, na sejbu, budeme hovoriť o viere na sejbu, a potrebuješ vieru na žatvu. A mnoho ľudí buduje vieru a je pozbudzovaných siať a majú vieru na siate, ale nerozumejú, čo je to žatva. V tej, v tej, v tej oblasti. Čiže čo je žatva, čo sa týka kazania Evangelia? Vieš, čo to je? To je veľmi jednoduché. Mnoho ľudí káže Evangelium, vydáva svedectvo a neprídu k bodu, aby dali výzvu. Jednoduché, ale je človek musí byť postavený pred výzvu. Aj Boh dáva výzvu. Dnes som postavil pre teba životy, smrť, požehnanie, kliatbu. dobro i zlo, ale ty si vyvol život. Hej. Proste jeden autor jednej knihy o evangelizácii raz napísal, že my nie sme povolaní rybičky krmiť, ryby krmiť, ale ryby loviť. Hej. Čiže nie krmiť ľudí slovom Božím, svedectvami, ale loviť. Samozrejme, musí tam byť nejaká návnada. Samozrejme, <laughs> obrazne hovorím, ale ešte raz, my sme povolaní ryby nie krmiť, ale loviť. My sme povolaní nielen siať, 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 ale keď dôjde čas žatvy, vybrať kosáky, kosy, kosačky, kombajny, k tomu ešte prídeme, a ísť žať. Amen. Čiže výzva, toto nech vpáli Svetý Duch dnes do teba, že ty nesi povolaný len kázať Evangelium, ale pozri si, keď Apoštovia kázali, vždy dali výzvu, postavili ľudí pred výzvu, vyzývali ich k pokániu, k prijatiu Ježiša, ku krstu. Amen. Uh, to isté, z, uh, zázraky, hej, ako Sonia podala v tom svedectve, že, že toľko v poslednej dobe som počúvala o uzdravení, vieš, Sonya nie je na jednom sromaždení. Ona ma počúva v Mikuláši, ona ma počúva v Košiciach, počúva v, v Michalovciach, hej, niekedy kažem iné veci, niekedy kažem to isté ale, ale veľa, veľa je nasiate. Hej. A teraz, uh, to je výhoda služobníkov, hej. tých, ktorí kážu, alebo tých, ktorí chodia s tými, čo kážu. Lebo ja napríklad kážem to trikrát a ja nielen rozsievam do vás, ja rozsievam aj do seba. Amen. A v niečom, keď kážeš, ešte silnejšie rozsievaš do seba ako do druhých, ja si myslím osobne. A teraz, uh, uh, počúvala slova o tom, že môže klas ruky na nemocných, uh, že Boh chce skrze ňu uzdravovať, hej. Ale čo chcem povedať, to, čo ja som robil do jej života, bola sejba to, čo ona robila vo svojom živote, hej, viem o nej, že číta knihy o viere, o uzdravení, že číta knihy od Kneta Hegna, rada, že má tohto autora. Viem, že čítala knihu, čítala si tie rozhodujúce okamžiky, hej, o božích mužoch, ženách, minulosti, ako ich Boh poval do zdravujúcej služby. To boli semena, ktoré boli nasiate, hej. Ale ako príde žatva? Žatva prišla tak, že postavila ľudí pred výzvu. Že e, nie len, e, že stojí niekto a vydáva svedectvo o tom, že Boh aj dnes uzdravuje, ale spýta sa vás, niečo neboli, vy nepotrebujete modlitbu za uzdravenie. A potom s tým človekom sa aj pomodliš modlitbu spasenia, potom sa aj s tým človekom pomodliš za uzdravenie, respektíve slúžiš mu uzdravením, to je lepší výraz, hej, lebo v autorite slúžiš, prikazuješ tej chorobe, karhaš tú chorobu, vykazuješ toho démona. Uh, a to je žatva. Čiže ak človek len vydáva, nie, že ak len vydáva svo, hej, lebo seba je kľúčová, a čím viac ješ, tým bude väčšia žatva. Ale musíš aj zožať. Yes. Halilúja. Takže. Uh, ďalšia vec. Uh, keď hovoríme o žatve duši, ešte tak poviem. A keď hovoríme o žatve duši, nie je len dôležité zožať, ale čo je ešte dôležité? Uskladniť, priniesť obilie do sípky. Hej. Vieš, sú rôzne druhy kresťanov. Sú kresťania, ktorí nekážu, nevydávajú svedectvo. Proste nemajú sejbu. Hej. Sú kresťania, ktorí sejú, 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 veľa sejú, majú sejbu ale nikdy nežnú, nikdy nedajú výzvu na spasenie, nikdy, uh, a potrebuješ na to vieru, hej? Je, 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 viera na sejbu, že sa postavíš, že začneš vydávať svedstvo, kazať, lebo v to veríš, veríš moc Evangelia, ale musíš mať aj vieru na žatvu. A viera znamená smelosť. Proste si smeli konfrontovať človeka, si smeli dať postaviť ho pred výzvu. Si smeli, robíš to možno s možno s so hlasom, ale tá smelosť ťa povzbudí to urobiť, lebo viera je smelosť. Uh, viera znamená akciu, urobíš to a to je už žatva. Čiže už keď dávaš výzvu, už keď sa človekom modlíš modlitbu spasenia, hej, keď ho pozývaš do zboru, hej, a keď ho pozývaš do zboru a keď mu pomôžeš zaintegrovať sa do zboru, začleniť sa do zboru, nadviažeš s ním kontakt, tak to je žatva. A to už je aj zber žatvy do sípky. To už je aj zber úrody. Čiže sú kresťania, ktorí sejú, ale nežnú. Sú kresťania, ktorí sejú, žnú, ale nechajú úrodu von na poli. A čo úroda veľakrát snie, keď zostane na poli. Dieťa, keď sa narodí, narodí sa do rodiny. Hej. Keď sa znovu zrodí človek, má sa znovu zrodiť do zborovej rodiny. Keď je zožatý snob, tak musí sa doniesť do sípky. Dobre hovorím? Jednoduché veci, ale tam ľudia miňajú žatvu, lebo nedajú výzvu. Hej? Čiže pre vás, ktorí chodíte kázať evanelium, alebo ktorí chodíme kázať evanelium, na verejnosť, do ulic, v každodennom živote, kľúčová je výzva na uzdravenie, výzva na spasenie, potom viesť človeka v modlitbe, vo význaní viery. Ďalšia kľúčová vec je, čo stále pripomínam tým, ktorí kážu evanelium, uh, mali by všetci, ale tým, ktorí kážu, to pripomínam, čiže všetkým vám poviem jedno veľmi silné odporúčanie, pýtaj kontakt. Kontakt. To je súčasť žatvy. Kto nedá výzvu na spasenie, kto nepýta kontakt, kto nepozve ľudí do zboru, kto im nezanechá pozvánku s webovou stránkou, s adresou zboru, s tvojim telefónnym číslom. Kontakt. Proste, keď nemáš kontakt, tam prebieha žatva. Hej? Keď dávaš výzvu, keď berieš kontakt. Hej? Veľakrát, ja napríklad, niekto mi povie, že ľudia neradi dávajú kontakty, ale to si už dávno nevanilizoval. Lebo bola doba, ľudia neradi dávali telefónne čísla. Poďte sa, dnes žijeme v kultúre, že ľudia bežne majú 600 tisíc, nie 600 tisíc, ale niekto 600, niekto tisíc, niekto 300, niekto 500 priateľov na Facebooku. A bežne ľudia sa kamaráte na Facebooku, že pridaj si priateľa. Hej? Toto im navrhni. Hej? Ja nemám Facebook, tak nemáš sípku, proste vybuduj sípku. Sípka samozrejme je miestný zbor, ale aj toto je, aj virtuálna sypka je, hej. Samozrejme, kľúčové je, aby prišiel do zboru fyzicky, ale kontakt môže nastať aj takto. Alebo, ja, ja zvykujem robiť takú vec, hej, prakticky sme dnes, hej, lebo e, dobré učenie musí byť praktické. E, ľuďom hovorím, a ja napríklad takto, že Dobre, niekto povie, mne je trápne pýtať kontakt od ľudí, ľudia neradi dávajú kontakt. No dobre, keď som ťa nepresvedčil, že dneska ľudia radi dávajú kontakt, tak ti pomôžem ako. Ja robím niekedy tak, či keď v zbore s niekým novým sa zoznámim, keď je prvýkrát, alebo na ulici, tak ja hovorím, uh, vieš čo, dám, uh, dám ti kontakt na seba. Alebo daj mi kontakt, prosím ťa, daj mi kontakt na seba, keď vidím, že tak zrozpačíte, poviem mu, daj, da, dám, dám ti kontakt na mňa, hej. Lebo ja verím, že toto, čo sme sa tu dnes rozprávali, tu som ti dal túto brožúrku, proste túto brožúrku, tie štyri duchovné zákony. Máme skúsenosť, že keď si ľudia toto dobre prečítajú, na tým porozmýšľajú, modlia sa väčšinou tú modlitbu spasenia, ktorá je tam, sú zachránení, sú spasení, potom potrebujú zbor, majú mnoho otázok, takže keď príjmeš Ježiša, budeš mať nejaké otázky, chcem, aby si mal kontakt na mňa, takže dám ti kontakt, hej, napíš si do mobilu, hej, nie, nie napíš si na tú brožurku, napíš si do mobilu, za chvíľu ti poviem prečo. On si to napíše do mobilu, a ty len prehodí, že a prosím ťa, prezvoň mi, budem mať aj na teba kontakt, keby som ťa chcel pozvať, prichádzajú hostia zo zahraničia, uh, niekedy vydáme nejakú novú knihu, toto, aby som mal na teba kontakt, aby som ti mohol dať. No. A už je to. Príjemné, jednoduché, ľahké. Dobre? Hej. Uh, takže pre o čom hovoríme? Hovoríme o žatve. A toto mnohí ľudia nerobia, lebo im to príde ťažké. Cítia sa v tom nekomfortný, taký, ale ako povedal, myslím, pastoriar na konferencii, väčšinou žatva je ešte ťažšia práca ako sejba. <laughs> takže to je ťažká práca. Hej? E, takže cítiš sa nekomfortne v tom a tak ďalej. Veď ale nesíš čokolády. E? Halelúja. Z iného ty si cesta. Amen. E, z iného dreva si ty vytesaný. Takže... Uh, máš, máš tú bezostyšnú, tú drzu, smelosť. Hej, ako mala tá žena, proste, uh, hej, ktorá sa nehambil, alebo ten, tá žena, hej, tá, čo u sudcu chodila, alebo ten muž, čo išiel v noci pýtať. Toto to sú bezostyšní ľudia, hej, to sú takí. A takú bezostyšnosť, takú nestudatú smelosť musíš mať v Vanelia. A v tom, aby si dal výzvu. Nemáš to robiť tvrdo, hlúpo, tak, vieš, cítiš, že človek nechce, ale ty ani neprídeš na to, kto nechce, kto chce. Vieš, mnohokrát hovoríme, že hľadáme človeka pokoja, toho, na ktorom Duch Svetý pracuje. Ale ako prídeš na tom, že Duch Svetý na ňom pracuje? Že sa dáš s tým do rozhovoru a uh, chápete, o čom hovorím, hej? Povedz, sial som, budem siať, ale budem žať. Amen. Aleluja Takže, Chceš mať žatvu duši vo svojom živote? Nejde to bez sejby. Ďalej treba siať, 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 siať. Treba veľa siať, lebo je štvoráka pôda. Niečo vyklíči, niečo nevykliči, takých 25% určite vyklíči, ale čím viac chceš siať, čím viac ľudí oslovíš, pragmatizmus, štatistika, hej, tým viac ľudí získaš. Za čím viac chorých sa pomodlíš, tým viac chorých uzdravíš. Štatistika. Hej? Proste je to tak. Hej. Uh, preto treba svedomite usilovne siať, usilovne pracovať. Uh, k žatve duši ešte poviem. Um, čo hovorí pán? Nehovorte, vy hovoríte, že ešte 4 mesiace príde žatva ale ja vám hovorím, zodvihnite oči a pozerajte, polia sa už zbeleli k žatve. Treba si uvedomiť, že my nežijeme v čase sejby, my žijeme v čase žatvy. Obzvlášť posledné dni sú dni žatvy. My veríme prockému slovu, ktoré priniesli viacerí boží mužovia, extrémne jasne opomenoval Henry Hym, že je pred nami ich 7 rokov nadprírodzenej žatvy. Neznamená, že potom už nebude žatva, ale ja to zvyknem formulovať takto. Po 7 rokoch alebo týchto 7 rokov nadprivodzenej žatvy nás zoberie do žatvy uh, posledných dní. Do tej brutálnej veľkej žatvy, ktorá je pred nami. Ale bez toho, že by sme vstúpili do tých 7 rokov žatvy, asi nedokážeme vstúpiť potom. Čiže potrebujem byť verný v tomto v slove, v tomto odkaze a potrebuješ pochopiť, že nie 4 mesiace a príde žatva. Nie, kým dokončíme redutu a potom príde žatva. Áno, niektoré evangelizácie začneme až potom, ale evangelium kažeme už teraz. Ľudia sú uzdravovaní už teraz, ľudia musia byť spasení už teraz, učeníkov treba činiť teraz. My nemáme pauzu, kým dokončíme redutu. Amen. Takže, priatelia, kým bude dokončená reduta, ešte budú v našom srede spasení ďalší noví ľudia. Amen. Halleluja. Dobre, takže to je mentalita žatvy proste pána žatvy, aby vyslal pracovníkov na svoju žatvu. Hej. Čiže staň sa tým pracovníkom. Ešte raz, Ježiš neprosil proste pána Sejby, aby vyslal pracovníkov na Sejbu. A mnohokrát sa toto deje v cirkvi, preto není žatva. On hovorí proste pána žatvy, aby vyslal pracovníkov na žatvu. Amen. Kto nebude len siať, ale kto je rozhodnutý aj žať? Jeden, dva. Drž, nech pán vidí, by sa. Už keď sa tu hambiš, ako drž ruku. Kto bude žať? Kto bude žať? Ostatní nechcete žať? Duše nie? No dobre. Halelúja. Gratulujem tým, ktorí sa rozhodli ísť do žatvy. No aj to ešte neznamená, že žatva prebehne, však keďže sa niekto rozhodne. Ale treba to urobiť. Dobre. Uh... Ešte k tej mentalite žatvy, hej. Keď už sme Soniu tu mali dnes a hovorila svedectvo, uh, uh, všimol som si na nej, napríklad poviem vám, že ona má mentalitu žatvy. Ako som si to všimol? Uh, dlhší čas, prezradím niečo o tebe, hej. Dlhší čas... Uh, Uh, lebo naozaj sa do nej dostáva, že kade chodí, tam káže, hej. Uh, takže nielen na ulici, ale napríklad na internáte viacej ľudia počuli a mi hovorí, že, že potrebujem urobiť nejak s mladými dohnúť, že by sme urobili aj nejakú akciu na internáte. Uh, viacerí vedia, že spievam, hrám, že niekde chodím a tak, tak urobíme nejakú aktivitu. A minulé, keď sme šli s Michalovie, s Rastom a s ňou, tak hovorí Sonia, že, že, a ako urobíme naslednú akciu? Treba nejakú naslednú aktivitu urobiť, aby sme... A som si hovoril, že presne, že to je ono, že super rozmýšľa, lebo rozmýšľa nie, že ideme zasiať semeno, ona rozmýšľa, že ideme zožať na internát, čiže rozmýšľa, že áno, my potrebujeme sa s tými ľuďmi nejak nakontaktovať a musí byť nejaká následná akcia, na ktorú zaujímavé, na ktorú ich pozveme. A to je mentalita žatvy. Hej? Preto hovorím, nestačí siať, mnoho ľudí seje, ale nezožne. Hej? Toto som povedal poťahom na evangelizáciu. Je to zrozumiteľné? Tak. Teraz poviem aj poťahom na financie napríklad. Hej, aj to ťa zaujíma, nie? Či to preskočíme pre z času? <laughs> Pozri, financie sú veľmi dôležité. Pre nám sme hovorili o dobrovoľnom duchu. Ešte raz, Uh, všade, kde je prebudenie, sa veľmi jasne kaže viera a je veľká štedrosť, je veľké dávanie, kaže sa prosperita. Vždy to bolo spojené jedno s druhým. Hej. Kde je veľké dávanie, veľká odovzdanosť, nakazanie vanilia, tam je prebudenie. To je ruka v ruke. Hej. Komu nás ide o Božie dielo, ten všetko, čo môže aj dať do Božieho diela. Nielen seba, svoje úsilie, ale aj svoje financie. A keď dá svoje financie, neznamená, že pán ho oberie o financie, ale to je semeno, ktoré pán rozmnoží. Ale teda, Sejete. Sejete do Božieho diela, sejete na rôznych frontoch, do rôznych e, e, polí a teraz, ako žať v oblasti financí. Lebo, a toto hovorí Kid Moore, že on si toto nejak neuvedomoval, ale že Kenneth Hagin viackrát hovorieval, že proste e, financie tiež nie sú automatická vec, že spadnú na nás požehnania, zaslúbenia ako e, zrále třešne, hej proste po slovensky ako Zrelé čerešne, hej, nepadne nám to tak do klína, hej, do lona. E, to je to, že mnoho českých kníh kresťanských, bolo češtine napísaných, hej. Takže nie, nie, niektoré prúpovitky e, e, znám jenom česky. E, takže, e, žatva vo financiách, hej. Uh, jedna vec je, že človek rozsieva, tomu rozumieme, o tom sme veľakrát hovorili. Aj to chcem povedať. Teda, teraz povieme, viera na rozsievanie, viera na žatvu. Napríklad, čo je viera na rozsievanie? Keď chceš rozsievať, musíš mať vieru. Hej. Uh, prečo? Lebo bez viery, keď nemáš vieru, nezaseješ finančné semeno. Lebo človek je držaný strachom, je držaný mamonom a oslobodí ťa posolstvo viery, oslobodia ťa slova viery. Uh, Poznanie Božieho slova, poznáte pravdu, pravda vás oslobodí. Spočutia slova je viera. A viera, hej, viera v čo? Viera napríklad, že pán požehná každý skutok tvojich rúk, každé dielo tvojich rúk. Že pán požehná tvoju prácu. Viera, že Ježiš, keď trpel na kríži, zlomil aj kliatbu chudoby a že on schudobnil, aby my sme mohli prosperovať a byť bohatí v ňom. To hovorí Božie slovo. Hej. Viera v zákon seby a žatvy. Viera v to, že môj Boh zaopatrí každú moju potrebu. Amen. V sláve Ježišovi Kristovi podľa svojho bohatstva. Ďaká Bohu, že nie podľa bohatstva toho, ktorého štátu, ale podľa svojho bohatstva. Čiže na sejbu treba vieru, ale počúvate, budeme hovoriť aj na tom, že aj na žatvu treba uvoľniť vieru. Hej. Napríklad je známy verš príslovia 11.4, kde sa hovorí, že kto hladí na mraky, na oblohu, na vietor, nebude nikdy siať, a kto hladí na oblaky, nebude nikdy žať. Východianom som vysvetoval, že na mraky. Lebo východianom, keď povieš na oblaky, kto hľadí, to... Znace, co oblaky, okna, okna. Takže nie na oblaky, ale na mraky, mračná, na vietor, kto pozoruje. E, e, to znamená jednu vec. Netreba sa nechať vyplášiť, no teraz po covid -e, kríza, toto, toto. Kto bude teraz siať? Potrebuješ vieru na to, aby si sial. Čak? E, Keď budeš hľadiť na mraky, keby sme hľadeli na oblaky, na vietor, tak nikdy nebudeme siať do budovy. Hej? Nikdy nezískame redutu. Kedy sme získali redutu? Ani nevieme kedy, ani nevieme ako. Halilúja. Ale to je následok sejby, siatia. Hej? Uh, nebali sme sa, nehľadeli sme na oblaky, nehľadeli sme na vietor. Keby sme hľadeli na vietor, povieme, teraz není vhodná situácia. Teraz každý si šetri, špóry Škoda, škoda, že sme vtedy dávnejšie, škoda, že toto, škoda, alebo škoda, že sme nie vtedy, alebo počkajme 2-3 roky, kým sa situácia zastabilizuje a celé by sme to minuli. Hej. A preto sme ľudia viery, že konáme vo viere, nehľadíme na okolnosti, lebo okolnosti ťa vedia zastaviť. Hej. A preto, keď buduješ silnú vieru, sejbu a žatvu, tak vtedy si ochotný zasiať aj vieš žať. Takže e, toľko len, že treba vieru na žatvu, ale treba vieru aj na, e, na sejbu, ale treba vieru aj na žatvu. Hej. A čo hovorí brat Kid Moore, e, citujúc Keneta Hegna, že čo je to viera na, žatvu, alebo ako prebieha žatva vo financiách. No dobre, čo je seba, vieme, ale čo je žatva vo financiách. On to vysvetluje takto, a potom vám poviem aj jedna vec, čo ma napadla. On to vysvetluje takto, že žatva vo financiách je, že si musíš tú žatvu vo viere nárokovať. Že proste sa to nestane automaticky. Ten kosák, tak kosa je tvoje nárokovanie vo viere. Čiže poviem, je to modlitba viery, sú to vyznania viery, hej. je to pokrhanie diabla, kedy povieš, prepusti Satan moje financie, prepusti moju žatvu, daj preč ruky z mojich financií. Hej. E, poviem ten príbeh, ktorý aj on citoval, ktorý keď poznáte knihy Neta Hegna, ten príbeh poznáte, hej. to sú tie kultové príbehy niektoré, e, tie svedectvá, na ktorých je Božia pečať, ktoré radi kazatelia hovoria od týchto otcov viery. Uh, je, je to príbeh, ktorý aj teda tento Kid Moore spomína a to je to, keď Kenneth Hagin prestal byť pastorom, dostal sa do cestujúcej služby, evangelistu, učiteľa a uh, zrazu sa dostal do obdobia ťažkého finančného obdobia, išiel do minusu, ako keby veci nefungovali a prvá vec mu boch hovorí, keď sa začal za to modliť, že ty neuplatňuješ vieru v tejto oblasti. Tak hovorí, že, teda takto, že, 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 ty to kážeš, ale ty vieru nežiješ. Hovorí Hegin, že skoro sa nahneval, lebo že ja, ja som vierou bol predsa uzdravený, ja som vierou a začal hovoriť a hovorí, áno, ty uplatňuješ vieru na spasenie, spasenie druhých ľudí, na kazanie Evangelia, ty uplatňuješ vieru na uzdravenie, na zázraky, na krst duchom svetým, ale si doteraz neuplatňoval vieru na financie. A na to je potrebné uplatniť vieru. Nestačí zasiať a treba mať vieru na žatvu, lebo to nie je automatické. Hej. A potom hovorí, že Boh mu povedal, prestaň sa takýmto spôsobom modliť, lebo on sa modlieval, Bože, potrebujem peniaze, vidíš, nemám toto. A on mu hovorí, nemodli sa už takto, ale modli sa takto, poprvé. Poprvé, Boh mu hovorí, ja nemám v nebi žiadne peniaze, ja ti žiadne nepošlem. Uh, keby som ti aj poslal, bolo by to padelanie bankovek, hej, uh, uh, A my to v nebi nerobíme, hej. Uh, nemajú stroj na peniaze, netlačia, neposielajú. Však, že potom niekoľko krkavcov pošle, hej, anielov a donesú ti. Nie, toto Boh nerobí. Uh, a hovorí Heginovi, nie, tak toto nefunguje. Všetko to, čo ti dám, už som ti dal a je to tu na zemi. Či nehovorí žalm 50, že všetka, polná zver, všetok dobytok na tisícich lúkach, chorách, že patrí mne? Či nehovorí prorok Ageus, že moje striebro, moje zlato? A potom hovorí, že to som nie uložil do zeme pre diablovú bandu, ale <laughs> teda nie pre démonov, nie pre bezbožných ľudí, nie pre mafiánov, ale samozrejme skrze hriech človeka sa to dostalo pod autoritu diabla a tento svedsko-naboženský systém babylonský zdržuje financie. Hej. A preto hovorí, diabol zdržuje financie, nie ja zdržujem tvoje financie. Ja som už všetko bohatstvo uvolnil, je na zemi. Ty skrze Ježišovu obeď na kríži, kedy bola zlomená kliatba chudoby, skrze tvoju sejbu, žatvu a desiatok si uvolnil priestor, dal si sejbu, otvoril si pre duchy nebies, čiže Ježiš vydobil na kríži požehnanie. Desiatok Desiatkom si vstúpil vierou do toho požehnania, s sejbou si zasial a hovorí, ale teraz musíš zožať. A to zožatie je, a Boh hovoril, konkrétne si nárokuj a konkrétne sa modli za konkrétne veci, ktoré potrebuješ. Modli sa konkrétne. Hej. A vyžaduj to, nárokuj si to, žiadaj to odo mňa. Pros odo mňa. Čiže, čo sa povzbudzujeme dnes, nezabudnúť, prosiť za konkrétne veci. Keď prosíš od Boha, vtedy žneš. Vtedy prichádza žatva. Hej. Mohol si, človek môže nasiať mnoho, ale keď od Boha potom neprosi, nežiada konkrétne veci, nevie dostať. Hej. E, tam vždy musíš nájsť potom, kde je tvoja viera, aby si prosil podľa tvojej viery, lebo stane sa ti podľa tvojej viery. Hej. Niekedy ľudia majú otázku potom, dobre, no keď je to o prosení tak e, povedia, prečo si prosil len tisíc eur, alebo 500 eur. Po prvé, lebo to bola moja potreba, a Boh povedal, že naplní moje potreby. Po druhé, samozrejme, nielen potreby naplňa, Boh hovorí, že Božia volá aj nadbytok, aby si mal aj na požehnanie ostatných, Božieho diela a tak ďalej. Ale čo chcem povedať? E, e, ľudia povedia, a prečo sa nemodlíš za 5 tisíc? Keď je to také jednoduché, prečo sa nemodlíš za milión? Alebo boli ľudia, ktorí povedali, ja budem hneď veriť za toto, za toto. A je pravdou, ak má človek na to vieru, má v srdci. Čo je viera? Presvedčenie v srdci. Ak máš istotu, presvedčenie v srdci, tak to budeš mať. Ale mnoho ľudí žijú v pseudovier, majú takú niečo, čo si nahovorili, a to je zaujímavé vyučovanie od Kitamura, jedna séria. Myslím, že sa to volá o nejakej falošnej viere, nejakej fejkovej viere, hej? hovoril celé, celý odkaz. To je, to je veľmi zaujímavé, vyrovnávajúce to posolstvo hnutia viery do takých vyvážených týchto, hej. Čo je pointa? Pointa je asi v tom, Jeden človek viery, ktorý bol známy praktizovaním viery a ktorý prelomil praktizovanie viery do praktických vecí, volal sa George Miller, to bol ten, ktorý z ničoho sa postaral o stovky tisíce sírvod, postavil siročinec, nikoho nikdy nepožiadal žiadne peniaze, postavil to na viere v Boha celé. Hej. Mnohokrát bolo tak, že, že nemali veľakrát v ten deň čo jesť, on sa modlil, oni sa modlili, ešte sa modlili, už bolo prestreté, modlili sa, nebolo čo jesť a vtedy prišiel nejaký pekár, že neviem čo. No, hej, koleso mu odišlo <laughs> z voza. A nech sa budeš modliť, že? <laughs> nech sa pekárovi koleso otrhne. <laughs> Oni sa tak nemodlili, hej. Uh, ale čo chcem povedať, proste Boh sa o nich... Chcem povedať jednu vec. Tento George Miller, necháme ho tak, nesmiem zachádzať, uh, povedal jednu vec. Na začiatku svojej služby som musel všetku svoju vieru energizovať do bodu, aby som získal jeden dolar. Hovorí obrazne. Vtedy jeden dolar znamenalo niečo viac ako dnes, ale on to obrazne hovoril. Hovorí, na konci svojej služby som s takou ľahkosťou, alebo s takou ťažkosťou, ako si to zoberiete, ako som vedel veriť za jeden dolar, vedel kľudne veriť za milión dolarov. Hm? Libri. On asi Libri veril, ale v knihe písali dolar. Ale on určite za Libri veril, lebo dolar vtedy v Anglicku nemali. Zrejme. Takže... Uh, uh, je to tak, čo chcem tým povedať, že tvoja viera rastie, viera je ako sval, a vieru treba používať, aj vieru na žatvu. Uh, začni žať s tou vierou, ktorú máš a zväčšuj vieru. Lebo ako činka, čím uh, viac posiluješ, tým viac môžeš dvíhať. A len ty vieš, koľko uniesieš. Neurob fejkovú vieru, že, že niečo preženieš, ale ani neumenšuj vieru, lebo viera je o tom, že získaš viac, ako by si získal prirodzene. E, nejak ten človek, ktorý dvíha činky, musí prísť asi na to, že akú činku vie zdvihnúť. Hej? Asi každý z nás, keby šiel do posilovne, niektorí chodia, niektorí nechodíme, tí, čo chodia, asi by zdvihli viac, e, tí, ktorí sú v lepšej kondičke, by zdvihli viac, niektorí menej, ale čo je dôležité, ty musíš na to asi prísť, kde máš začať. A prísť na to, čo vieš zdvihnúť. Takisto aj v duchu, Musí to byť reálna viera. Čo je reálna viera? Že ty vieš, že vieš, že to máš, máš presvedčenie o tom. Uh, Pozri sa, niekto povie, no prečo ste takú malú budovu pre 300 ľudí kúpili, opravili? To ste už nemohli veriť za 500 miest, 700 miest, 1000 miest. Ne? Niekto povie, nemohol si za 500 miest veriť. A ja mu odpoviem, a ty si nemohol za 5000 miest veriť? Wow, kto dá viac? Nemohol si za 10 tisíc miest veriť? prečo nie za milión? Lebo toľko ani v Mikuláši. O, oni by prišli. sú rôzni blázni, hej? A teraz ja nehovorím, že že umenší čím najviac svoju vieru. Ja hovorím nie, aby tvoja viera bola reálna. Keď je reálna, získaš. Lepšie je získať Uh, budovu v centre miest, mesta, ktorú s ľahkosťou vierou do nej vstúpiš. A pritom musí to byť aj krok viery. Hej? Pre nás to bol obrovský krok viery. Hej? My sme mali reálne na účte, rozsievali sme, rozsievali sme, rozsievali sme niekoľko rokov, uh, shromažďovali sme a mali sme nejakých 120 tisíc, plus sme priložili na budovu vyzbieraných zo zboru, čiže pf, keď sme napli všetky svaly, sme mali nejakých 200 tisíc a budova stala 700 tisíc. Poveď 600, nie? Poveď, ale našou vierou sme zo 700 došli na 600. A potom, vieš, niekedy viera ti pomôže dať buď cenu dole, alebo dostaneš na účet viac. Čiže, uh, uh, išli sme do toho vierou, a fakt nevieme ako, proste urobili sme jednu zbierku, teraz druhú zbierku, urobili sme tu, urobili sme v Košiciach, ani sme nepýtali po iných zboroch, ani sme žobračenky neposielali pastorom do Ameriky, prosím vás, my sme tu chudobná církev na východe Slovenska, nie, že by som sa preklial, že my to ako chudobná církev nedáte nám. To není význanie viery. Amen. Naše význanie viery je že môj Boh naplní všetky naše potreby. Amen. Halelúja. Takže, priatelia, vďaka Bohu, bol to projekt viery, je to projekt viery, hej, e, Naďalej stojíme vo viere, ale čo chcem povedať, že ľahko je, že ne, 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 nevyrušujú tí ľudia, hej, proste, čo ne, tisíc eur, čo za toľko veríš. Nie, začneš, pozri sa, cieľ je jedného dňa možno budeme mať štadión, jedného dňa možno budeme mať budovu pre tisíc ľudí, hej, možno budeme mať veľkú synagogu pre dve tisíc ľudí. Hej. E, nie, že možno, to je asi určite. Hej. Nie, asi to je určite, to musí byť, lebo je tu 30 tisíc ľudí. Hej. Len v Mikuláši priamo vyše 30 tisíc ľudí. No do tisíc ľudí, kým získame, tak môžeme tri služby urobiť, ale proste to musí ísť ďalej. Ale čo chcem povedať? Po rebriku sa ide priečka za priečkou. Ak aj bonke, keď sme robili o získavaní duši. O, ľudia chcú byť ako bonke. No tak sa postav s harmonikou a začni hráť. A on tak začínal. Tak nemusíš s harmonikou, ale čo chcem povedať? Mnohí kazatelia začínali na autobusovej stanici kazať. Uh, Gižermo Prehn, keď tu bol. Asi pamätám, keď svedectvo. Hovoriť. začal som na autobusovej stanici, že prečo? Jednoducho. Lebo tí ľudia stať ale neujdu, lebo musia dočkať autobus. A <laughs> nemali sa na mňa, ale museli by počuť. <laughs> to je tak ako v lietadle, keď začneš kázať. No tak neujdu. <laughs> uh... To je tá sveta drzosť, to je tá žateľná mentalita. <laughs> Dobre, takže e, ďalej. To je žatva, keď sa modlíš za konkrétne veci vo viere, ale nezabudni nie vo fejkovej viere, ale v tej viere, ktorú máš. Ale neboj sa stať za menšie veci vo viere, ale pamätaj, že naša viera neustále raste a načahuj sa vždy za väčšími vecami. Skúšaj v duchu, hej, napínaj svaly, koľko len môžeš, pýtaj čo najviac. Ja ti poviem takto, ne, nepýtaj, neumenšuj to. Ja ti poviem takto, treba sa takto zamýšľať. Čo by si, ako zvyknutý motivátor povedať, že čo by si, uh, si kúpil, čo by si získal, čo by si chcel robiť, keby si nebol finančne obmedzený? Čo by sme robili, keby sme boli finančne obmedzení? A začneš snívať, aj tak prídeš na to počase, že aj tak si si malo vedel predstaviť. Ale to je jedno, lebo mysel je malá, srdce je malé, nerozťahnuté vierou ešte, ale takto to ti pomôže napínať vieru. Hej? Lebo v podstate Boh je neobmedzený, ale tvoja mysel nie je neobmedzená, ani tvoje srdce. A prestreli to do fejkovej viery je veľmi ľahké. Hej? Ale tak rozmýšľaj, že poďme urobiť čo najviac, poďme získať čo najviac. Ale už keď začneš na to prichádzať, no, že iba sú to keci a nie viera. Čiže človek Boží nejak, hľada pred pánom, modlí sa v duchu, hľada to v duchu a musí nájsť ten bod, Jongi, čo píše, že dostaneš list vlastníctva, hej, dostaneš pečiatko svätého ducha a vie, že toto ti chce dať Boh, hej? Sú to smelé prehlasenia viery, v tom je žatva. Uh, hovorí tento, že Hegin uh, raz povedal, že niekto dá našej službe 500 tisíc. Ja si pamätám z inej knihy, že hovorí Víra Hory Pšenáši, že, že, povedal na jednom srmažení, niekto dá našej službe 10 tisíc v krátkom čase. A Kate Moore hovorí, Kate Moore hovorí že povedal, že niekto dá milión našej službe, tak milión. A hovorí, že za krátko som počul, že prišli v jeden deň dve 500 000, dva 500 tisícové šeky. Čiže prišiel v jednom čase milión. A potom Hegin hovorí, za krátky čas niekto dá 2 milióny do našej služby. A prečo nepovedal 10 miliónov? Ništo to sú tie otázky týchto preduchovnelých divných ľudí. On ale čo povedal, povedal z viery. A teraz ja nič netvrdím, že povedz si sumu, abrakadabra, čarimari, fuga, bude to, hej? Že si finančný Copperfield. Nie o tom hovorím. Ale ty, keď žiješ v duchu, ja to neviem povedať, to je chemia duchovná, to je niečo zvláštne, hej? To je ako keď preskočí iskra, hej? Medzi dvoma ľuďmi, to je duchovná chemia, to ti je niečo, hej? Také, že napríklad, čítam knihu od Kennetha Hegna a on píše o svojej žene, že, že stále mala v nejakom období toto, toto, nejaké bolesti hrdla, vždy išla na nejaký výter, lebo niekedy to tak bolo komplikovanejšie v zdravotníctve ako je dnes. Dneska by odfakulili mandla, bolo by, hej. Ale ich e, e, chodila na nejaké výtery tam a tak a, a on hovorí, že, že zrazu si nadobudol vieru a, a, a tak len z ducha zrazu povedal, že už nikdy viac nepôjdeš na, na ten výter, už nikdy viac sa nebude boleť hrdlo. A bolo. A teraz niekto si to prečíta a myslí si, že ide každému toto takto povedať, urobiť, ale to tak nefunguje. Proste on bol človek viery, budoval vieru a to je to život v duchu, že zrazu tá chemia duchovná. A ako náhle on toto povedal, ja si pamätám, niečo bolo s deťmi, a ja som len prišiel a som povedal toto a tak, toto bude tak, toto nebude tak. A presne sa stalo. Ale nie som dodnes taký koprofil, že chodím, toto bude, toto nebude. Tak chápeš, to je rozdiel. Proste žiješ v duchu, hej, a teraz niekto povie, a prečo si nepovedal tomu toto, a aj mne povedz toto. On taký, ty si povedz. Tebe sa stane podľa tvojej viery. Ale kde je tvoja viera? Hej, povedz, vďaka Bohu, vďaka mám mieru viery, mám viera. moja viera rastie. Vyra. Ako rastie viera? Počúvaním slova a používaním viery. človek potrebuje jesť, ale keď budeš iba duchovne príjmať pokrm, môže sa stať, že budeš duchovný tučko. Duchovne obezný kresťan. To sú tí, čo počúvajú, ale nečinia slovo. Ale tí, ktorí počúvajú slovo a činia, ktorí trénujú svoju vieru, tak tí sú čo? Siláci lebo trénujú svoju vieru, nie sú duchovní tučkovia. Čiže treba aj sa krmiť slovom viery, ale treba vieru praktikovať, uplatňovať a začni v tom bode, kde si. Proste dnešná viera nás vedie na ulicu káza devanielium. Idu traja, idú traja, idú 12 idú 12. Naša viera porastlá a tento rok e, e, už dávame dokopy evangelizačný tým, budeme chodiť po mestách, budeme robiť vo väčšom formáte evangelizáciu. Za chvíľu budeme na štadióne robiť evangelizáciu. Kážeme niekoľkým ľuďom na ulici, za chvíľu budú zastupy počúvať na ulici a za chvíľu budeme kazať na štadióne Evangelium. Alebo v nejakej hale. Budeme kazať nie desiatkam, ale stovkam ľudí. Prečo si nepovedal tisícom? Vieš, to ľahko povedal. Tisícom. desaťtisícom, Miliónom. No, ale z toho nič nebude nikdy. Lebo to je ni viera, to je, to citovosť, to, to je, duševnosť. Ale keď človek buduje vieru, hej, počúva slova viery, číta svedectva, životné príbehy ľudí viery, číta Bibliu, žije s Bohom, Viera v ňom rastie. Postupne, ako začne vieru používať, ak chodíš, posilovať, viera rastie. Amen. A potom, vieš, lebo povedať, oh, to, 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 je, to je ľahké povedať bez viery a tvariť sa, že to viera, tak nikdy nič toho nebude, len sklamaný kresťan. Ale keď prídeš, nájdeš sa v duchu, kde je naozaj tvoja viera a zase nedovol, že by ti diabol povedal, že nemáš vierovanie na to, že by si z domu vyšiel, hej, proste. Uh, viera vždy ti dá viac, ako môžeš získať prirodzene, hej Viera sa načiahne do nadprirodzen, aby si prijal pomoc od Boha. Chápete? Toto veľa ľudí nechápe. A má v tom chaos, zmetok. Som nemyslel, že povieme takto takých podrobných vecí, ale to sú dôležité veci. Dáva to zmysel, čo hovorím? Čiže nájdi vo svojom duchu, nech tá chemia duchovná prebehne, že kde je tvoja viera, za čo vieš skutočne veriť a, a nechaj sa inšpirovať, toto vám poviem, príde to na vás, po tomto slove, ak toto počúvaš, príde to na vás príde to na vás, že z viery zrazu vyhlasíte niektoré veci. Nebudeš vedieť, ako bude to veľmi také na hrane, bude to taký dobrodružný pocit, ale proste budeš vedieť, že to Boh chce od teba, aby si povedal. Hlava bude chcieť o tom pochybovať, ale v srdci budeš vedieť, že to je ono. Vypovedz tie veci. Vypovedz tie veci. Vypovedz tie veci. Vypovedz tie veci. Keď tie veci vypovieš, tie veci sa stanú. Vypovedz tie veci. Ako vtedy som bol inšpirovaný tou knižkou Keneta Hegna a povedal som to a presne v rodine sa s deťmi to stalo, čo som povedal. Proste je, a ako chodíš v duchu, čoraz viac takých vypovedí príde. A to je žatva. Preto Hegin povedal, 10 tisíc príde našej služby. A môže to pripadať bláznivé, ale nakoniec sa to stane. A je úplne komfortne si sa cítil, keď si povedal, že bude auto a že, a že ho dáš do služby a tak ďalej. Necítil si sa úplne komfortne. Ale bolo niečo v tvojom srdci, v tvojom duchu. Vypovedal si to a čo sa deje? Peniaze prichádzajú, auto prichádza, už je to na ceste. Pamätáte si, pred časom som vypovedal, som povedal, že e, som vás povzbuzoval, že internet, pamätáte, je medzinárodná sieť. Internet. Hej. A že aj na internete potrebujeme, že ty cez internet môžeš získať učeníkov a založiť zbory. My veríme v reálnu církev, nie virtuálnu církev, ale církev vo viacerých rovinách aj vo virtuálnej rovine. Hej. A neviem, či si to pamätáte. A ja som vtedy povedal, že budú ľudia, bude čoraz viac ľudí, hej, a pozbudzujem ťa, urob to aj ty, ale pamätaj, to bude čoraz viac ľudí, ktorí získajú ľudí cez internet, tam, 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 a nielen, že získajú ľudí, získajú ľudí pokoja a založíš misijné skupiny, niektoré zostanú ako misijné skupiny, niektoré sa premenia na zbory. A dneska ty môžeš cez internet, Pavol nemal túto možnosť, ty môžeš založiť zbor vo Francúzsku, v Nemecku. Pamätáš si, keď som to hovoril? Austráliu som spomenul napríklad. A si myslím, že to som vám povedal ako príklad. Ale to nikdy nevieš, kedy prorokuješ, kedy hovoríš príklad. Niekedy vieš, niekedy nevieš, že si zaprorokoval. Ale počúvaj, neviem, čo som vám už hovoril, týždeň alebo dva na to, som vám vravil o Majovi Olahovi, či som vám ešte nehovoril. Kázal kázal takto cez internet, obratil sa človek a potom sa som uradil, no čo s tým, čo to točí, s takou malou dušičkou, že či da, koho, da kde ho pošleme, toho človeka, ale že najbližší zbor, taký romský, má 400 kilometrov, v Nemecku to je. Uh, niekde to je český chránic, nedaleko český chránit. že, uh, že bol v tom zbore 400 km, že tam ho potom pokrstili, ale že čo s tým, takú malú dušičkou že či to nejak nezavrhne, bo predtým sme sa bavili, že nech sa viac na Belfast sústredia, alebo rozmýšľali o Dubline, ale sme hovorili, že teraz nech sa na Belfast sústredia. A počúvaj. A, a ja mu hovorím, potom som povedal tie slova, ktoré som hovoril, on sa úplne potešil. Uh, už mali skupinu, uh, štyria ľudia noví, teraz ďalší, ďalší členovia rodiny prídu, som zvedavý, budeme teraz hovoriť, mali im kázať väčšie skupine cez internet. Sme sa shodli, že privedie viacerých ľudí cez internet a už sme plánovali, že pôjdu s vierkou a že založia tam misijnú skupinu. Lebo nejde o to internet, musí to byť fyzická círka, že sa začnú stretávať, oni tam pôjdu, založia, hej. A takto založíme po Európe, kde nás, vieš, ako keď fúkneš do pupávy, keď Duch Svetý fúkne do tohto zboru, to znamená, ty aj nemusíš vycestovať z prvoti, cez internet založíš a potom budeš cestovať. Dneska letenky, čo je? Vieš, dneska bratia z Írska, keď dopredu vedia, napríklad, keď dopredu vedia dostatočne dlho, tak prídu do Bratislavy lacnejšie ako niekto zo so sniny. Dá viac na benzín, ako oni dajú na letenku tam a späť. Chápeš? Čiže čo sa bude diať, niektorí z vás získajú kontakty, budú kázať evanelium a založíme zbory v iných národoch týmto spôsobom. A potom raz za čas vycestuješ v rámci tejto svojej apoštolskej zložky, lebo my hovoríme, že Kristus z nás je evangelista. Kristus zna... Nemusíš byť povolaný ako evangelista, lebo Kristus z nás je evangelista. Kristus z nás je učiteľ. Kristus z nás je prorok, ale Kristus z nás je apoštol. To znamená, že tam, kde niž nie, ty niečo založíš. Amen. Bože, ja? Obyčajní veriaci lajíci založili zbory v... v Antiochii. Apoštolia to už len potom prišli, a vybrali desiatku. Nie. Apoštolovia prišli, ale počúvaj, bolo nevyhnuté, aby prišli apoštolovia. Lebo keby nebolo to prikrytie, vieš, jedna vec je, že prebudenie bude cez svetých, ale ďalšia vec je, že keby tam nebolo prikrytie, tak Šimon Mák by pokazil, by to celé pokazil. Filip ho nevedel rozpoznať, Filip si nevedel jednať, na to potrebuje byť apoštolské pomazanie. Hej. Nestačí, že proste, hej, je dôležité, aj v Irsku si to uvedomujú, že je dôležité toto apoštolské prikrytie, hej, proste zo Slovenska. Napríklad, preto sa pridal pastor Marek, lebo Boh mu ukázal, že potrebuje toto prikrytie a úplne do inej dimenzie sa dostala jeho služba, hej. Čiže, čo chcem povedať, ale to neznamená, že jeden misionár bude chodiť a nie. Ty pekne, ako je doma, práca z domova, hej, ty pekne cez internet, Privedieš ľudí k pánovi. Založíš misijné skupiny, budovať vedúcich sa dá. Zároveň jeden vedúci v Nemecku skupiny, jeden vo Francúzsku, jeden v Holandsku, jeden v Taliansku, jeden v Grécku a ty máš s Zoom a buduješ vedúcich. Naraz. Siedmých. Haleluja. Potom ideš na misijné cesty a nemusíš sa modliť, páne, daj, aby som na tri dovolenky mohol ísť. Pôjdeš na 5 dovoleniek. Dobre, pôjdeš, založiť, pôjdeš povzbudiť tú misijnú skupinu do Grécka, do Dubaja, na Floridu. Nie, že teraz všetci budete len na Floridu chodiť zakladať zbory. Tam je, tam už je veľa bratov. <laughs> tam sú i všetci. A dobre, nechajme to tak. Chápete. Eee, dobre, poďme ďalej. Čo len chcem povedať, niekedy povieš také veci, povieš z viery a stanú sa. V podnikaní, vo financiách, v práci, proste vypovieš nejaké veci. Toto Boh teraz urobí, toto sa nám stane, toto prehlasujem vo viere a bude to naozaj vo viere. A keď toto človek, iba duchovný človek robí také veci, a to je súčasť žatvy. Čiže modlitba, konkrétna modlitba za konkrétne potreby. Keď máš finančné potreby, hej, keď máš nejakú potrebu, nového auta, keď máš potrebu práce, keď máš potrebu nejakú... Ďalšie veľké tajomstvo je, som hovoril, žatvy, hej? Že žatva prichádza, keď pracuješ. Bol jeden na východe, už nie je v zbore, pán nás vyslobodil, ale vážne to. On, on stále, že on koľko dával, zasieval ešte takedy dávno, ešte keď bol v inom zbore, predtým než prišiel. A, a on bol nahnevaný na Boha, že Boh nedal žatvu nikdy a tak ďalej teraz pobudil všelijaké čudné vyučovania, popočúval a tak ďalej, ale čo chcem povedať? Ale viackrát som mu dohováral, že ale ty neriadne žiješ. Proste on žil v nejakých ilúziách, že to, čo robí, je podnikanie, ale to nebolo žiadne podnikanie, s prepačením. A som hovoril s iným bratmi, sa potrebuješ zamestnať, keď nevieš podnikať. Normálne zamestnať, začať robiť. Boh požehná prácu tvojich rúk. Hej. Teraz som niektorým bratom, medzi ktorými máme misiu, vysvetloval, že Boh nepožehná, nie je napísané, že Boh požehna sociálku. Boh požehná prácu tvojich rúk. Hej. Čiže uh, aj keby tá práca, lebo povedia, že no dobre, ale ja keď začnem pracovať, exekútor začne brať a ja keď budem robiť, bude to ešte menej nakoniec. Hm. No dobre, bude to ešte menej, ale exekútor niečo zoberie, ty začneš pracovať, ostane ti na čas menej, ale už pracuješ svojimi rukami a príde na to Božie požehnanie. A keď dáš desiatok, urobíš sejbu, exekutor si to zoberie, bude toho menej, ale je na tom Božie požehnanie. A začne sa rozvíjať kolobeh požehnania, ale keď ostaneš na sociálke, zostaneš pod prekliatím. Lebo Boh požehná prácu tvojich rúk. Hej? A ty môžeš Boha napríklad prosiť, vieš, to sú tie, to je tá žatva. Môžeš prosiť Boha o prácu. Ale nelen prosiť Boha o prácu, ale ako brat Minári, ktorý už u pána Gabriel Minári zvykol hovoriť, že ty potrebuješ pracovať, aj Boh požehnal prácu tvojich rúk. Pastor, ale ja nemám prácu. Ja práve potrebujem prácu, ale ja som sa modlil za prácu a čakám, že im Boh dá prácu. A on mu povedal, pokiaľ nemáš prácu, tvojou prácou je 8 hodín, minimálne 8 hodín denne chodiť od dverí k dveriam, písať životopisy a 8 hodín stráviť tým, že sa prácu. Skôr či neskôr, asi skôr prácu získaš. Hovoríme praktické kroky k žatve. Hej? Uh, budem prakticky, lebo on hovorí, keď mu tieto duchovné veci, hej, napríklad, keď si narokuješ, hovoríš, diabol, daj preč ruky z mojej firmy, daj preč ruky z mojich financií, daj preč ruky z našich zborových financií. uplatňuješ toto, hej, a potom mu ešte Duch Svetý povedal, a napríklad môžeš povedať, ďakujem páne, že Boží anieli sú vyslaní, že prosobia v mojom záujme, že pomáhajú mi zožať žatvu, že budem na správnom mieste v správnom čase. Hej, proste toho naučil Boh, používať autoritu, prosiť o konkrétne veci, hovoriť vyznania viery. To je všetko súčasť žatvy. A súčasť žatvy je aj to, že pracuješ. Súčasť žatvy je aj to napríklad, niekto povie, no, ale ten, kto podniká, tomu Boh vie dať podnikateľský nápad a vie sa rozvíjať. Ale ja, zamestnanec, počúvajte. Ľudia si prečítali, bola era, že si prečítali Kiyosaki a všetci chceli byť podnikatelia. Hej? Proste ja si mysleli, že len to je riešenie. Ako vďaka Bohu nech podniká čoraz viac bratov a nech sú v tom úspešní. Ale počúvaj, nikto nepovedal, že nemôžeš byť úspešný, keď si v práci. No keď budeš veriť po prečítaní Kiyosaki, že ty nemôžeš byť úspešný, keď si zamestnanec klasicky, no, tak nebudeš, lebo sa ti stane plat tvojej viery. Ako, ako môže žať obyčajný zamestnanec? Písmo dáva na všetko odpoveď. Písmo hovorí, že pracuj z tej duše ako pre pána. Hej. Čiže či je šéf, či je majster, tam ty pracuješ. Proste jeden kresťan je najlepší zamestnanec. Najcharakternejší, najlepší, najvernejší. Neohovára druhých, nerozbíja kolektív. A keď rozmýšľajú niekoho povyšiť, určite povyšia jeho. Ďalšia vec je, ako mať väčšiu žatvu, vzdelávaj sa, rasti vnútorne. Uh, neustále sa vzdelávaj, hej, neustále musíš rásť. Svet sa vyvia dopredu. Každá oblasť podnikania, každá oblasť, v ktorej pracuješ ako zamestnanec, sa rozvíja. A keď ty si taký, taká stredorópska šedivá myš, hej, no tak proste zostaneš proste niekde dole. Hej. Ale keď budeš rozvíjať svoj život, budeš rásť v komunikačných schopnostiach, budeš rásť v, v tom obore, budeš čítať knihy, budeš v tom rásť, budeš skúsenosti, proste, rozumieš, budeš získavať skúsenosti, ale budeš robiť z tej duše ako pre pána. Nielen keď je majster, budeš poriadne robiť, ale stále. A potom budú hľadať, koho povyšia a prídu na to, že preto, lebo Ježiš a povedia, aj ďalších z tej cirkvi zavolaj, aj tých zamestnáme. Aj také svedectvá sú. Hej. Proste, uh, kto povedal, že nemôžeš rásť zamestnaní? Môžeš rásť. Začni veriť, že môžeš rásť. Amen. Čiže čo hovorím? Niekoľko len veci som povedal, ako sa uvoľňuje žatva. A teraz, človek môže veľa nasiať a mať malú žatvu. Čiže musí rásť aj tvoja viera na siate, aby si veľa nasial, ale musí rásť aj tvoja viera na žatvu. Mm, viera rastie postupne hej na žatvu. A teraz ešte poviem, nadprirodzená žatva. Lebo hovoríme veľká žatva a nadprirodzená žatva. K tej veľkej žatve ešte poviem toľko, že ako som povedal, postupne buduješ vieru, viera rastie, hej, ako to mám povedať? Pozri sa. Aj v podnikaní to platí, vo financiách to platí. Napríklad ja to poviem ako pastor. Hej? Proste môže byť človek pastor a môže rozmýšľať, a môže mať takú víziu v podvedomí, hej, v sebe možno tak nerozmýšľa, ale podvedome tak žije, rozmýšľa, že je spokojný, má ten jeden zboreček, proste tak uspokojí sa toľko a toľko ľudí, nejak prežije z toho, hej, proste. A, a teraz nekritizujeme malé zbory, nekritizuj proste každý veľký zbor bol raz malý zbor. hej. E a potom sú ľudia, ktorí sú fakt silne obdarovaní, pomazaní a majú... Nie každý evangelista musí byť bonka, aby bol šťastný. Hej? Naplní Božiu volu aj bez toho, že by bol bonký, hej, To neznamená, že, pch, že si nikto, keď nezískáš aspoň jeden kontinent. Hej? <rý> Chápeš, čo hovorím? Že proste niekto bude mať väčší zbor, niekto menší zbor, niekto väčšiu službu, ale hovorím o tom, že v tom leveli, v tom rangu pomazania a povolania vždy je nejaký rast. Nie každý podnikateľ bude Bill Gates, nie každý podnikateľ bude, alebo nie každý investor bude Warren Buffett, hej, proste, ale to neznamená, že to nemôžeš robiť na určitom leveli, ale na tom leveli, ktorom robíš, musíš postupne rásť. Tvoja viera nech rastie. Hej. Čiže napríklad, pamätáte si, možno 10, 10, rokov dozadu, presne rok 23, keď som odchádzal do Košic, to bol rok 2013, to boli presne 10 rokov dozadu. A čo som tu hovoril? A kázal som jedno kázanie, rozlúčkové, keď som sa stiahoval do Košic a hovoril som, čo urobíme, čo hovorí písmo. V Jeruzaleme, v Júdsku, v Samárii, až do posledných končín zeme. Povedal som jednu vec. Keby sme neurobili tento krok viery, keby vy ste mňa nezasiali do prebudenia na východe, keby ste nezasievali financie, keby ste nezasievali modlitby a keby sme budovali ten najkrajší, najúžasnejší zbor na Liptove, tak si myslím, že asi by nás bolo toľko, koľko nás je, ak nie menej. Úplne vážne to si myslím. Ale ja som vtedy povedal jednu vec. Dobre, my ideme ďalej, my posluchneme písmo. Lebo som povedal, Božia vola v princípe z písma je, aby každý zbor, aby všetci učeníci najprv zasahovali Jeruzalém, potom Judsko, to znamená prilahlý region, Liptov, čiže nielen Mikuláš, ale Liptov, potom Samáriu, to znamená trošku inú kultúru o tej našej, napríklad Rómsku, Potom Judsko-Samariu e, a potom až do posledných končin Zeme. A čo som povedal? To, že pôjdeme do Košic, to sa dá spätne dohľadať, hej? proste to som povedal, to si ja aj To, že pôjdeme do Košic, to je ešte len medzistupeň, to je prvý krok. Potom som povedal, príde ďalší krok, keď posilní sa práca na východe, pôjdeme a vyšleme misionárov do zahraničia. Niekto povedal, no nejak sa to tak zomlelo, že tí hlavci tam išli, otvorila sa práca v Írsku a tak ďalej. Nie, nie, nie. My sme pred desiatimi rokmi, my si teraz nezbierame zasluhy, zárezy, dopažby, skalpy, nie, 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 to nie je o tom, lebo ako Sonia povedala, to není pre našu zbožnosť, pre našu vieru, to je pre vieru v jeho meno, to je z milosti, ale je to pre vieru, proste viera musí byť. Viera neznamená, že sme si to zaslúžili, že my sme to vyrobili, nie. Viera je to, že my by sme to nikdy nedokázali, ale Božia milosť nám to darovala a my sme to vierou prijali. Čiže keď sa chválime, chválime sa v pánovi, aby bolo jasné. Hej. Ale Povedali sme vtedy a shodli sme sa na tom, áno, urobíme tú sejbu, hej, s vierou, že tento zbor bude ďalej rásť, bude napredovať, rozšíri svoje stanové koliky a to je sila. Že ja som odišiel a veci tu fungujú ďalej. Boh pozdihol dobrých prezbiterov, dobrých služobníkov, pridáva ďalších, pridáva ďalších. Boh sa staral toto dielo, lebo vy ste vo viere zasiali svojich pastorov, zakladajúceho pastora sme zasiali, Mňa ste zasiali. Amen. Hallelujah. Proste... Povedzme si tak. Ste taký zbož, že to najlepšie semeno, čo ma zasialo. No? <laughs> Dobre. Dobre. Nevyšiel mi pokus o žart. Takže. Čo? Jasné. Takže priatelia, čo chcem povedať, hej? Že slova viery sú mocné. A niekto sa vôbec nenačahuje vo viere, nerozmyšľa, hej, ale proste o čom hovoríme? O žatve. Keby nebola mentalita žatvy, tak proste neurobme toto. To není mentalita seby, to je mentalita žatvy. Žatva sme povedali, Boží mužovia hovoria, títo Kid múr, kenetekín, že žneš týmito prehlaseniami viery. Amen. Povedali sme pred desiatimi rokmi, že vyšleme, keď založíme zbor v Košiciach a potom, to je len úvod, vstupná brána na celý východ. Ale povedali sme, nie až keď získame celý východ, ale keď sa vybuduje centrum v Košiciach, vyšleme, začíname vysielať misionárov do zahraničia. A, vieš, a to sú veci, že si pripadaš divne, keď také veci hovoríš. Chápeš, že, že si pripadaš divne. Asi tak divne, ako keď sme o budove začali hovoriť. Pamätám si v čase korony, keď som cez internetové vysielanie hovoril o budove. Sme dali nejaký limit, dokedy a tak ďalej, my sme ten limit predbehli. Ale keď nie sú vypovedané slova viery, proste nepríde žatva. Žatva sa žne tými slovami viery. Čiže je viera k sebe, je viera k žatve. A čo chcem povedať, to platí pre rodinu, pre biznis, pre církev. Hej, proste postupne, postupne, viera silne rastie. A na začiatku, keď bol niekto, povedal mojej služby, že budem mať medzinárodnú misiu, že založíme veci, že, že napríklad, tak, ak on tak, nesmiali by sme sa, hej, ako, že haleluja, ak je to pánova vôľa, tak nech sa stane, hej. Ale rozumieš, že iné, či potom aktivne ideš, či tomu aktivne veríš, či to prehlasuješ, ale nech to je vo viere. Rozumieš, ja... To není tak, ja netvrdím, že teraz každý pastor, ktorý povstane, alebo kresťana povie, áno, jasné, konečne, že mám to treba urobiť. Áno, založíme zahraničnú misiu, založíme zbory, ale ty najprv musíš vybudovať vieru na to, chápeš? Aby si nemal fejkovú vieru, hovorím, tie bláhové, charizmatické vyhlásenia stoja za prd. To sú bla blá, bla. Biblia hovorí, že keď je slovo viery v srdci a v ústach, tedy to funguje. Nestačí v srdci, musí byť v ústach. A nestačí len v ústach, musí byť aj v srdci. Musí byť pečiatka od Svetého Ducha. Amen. Musí byť zjavenie od Svetého Ducha. Niekedy to príde na modlibe, niekedy to vypovieš náhle z ducha, si sám prekvapený, až sa zlakneš, ale vypovieš to. Potom to zamaskuješ, stváriš sa, že si nič nepovedal, a potom to príde. Halelujá. Amen. Budeme na štadionoch kázať evanelium, ľudia vstanú z vozíkov, ľudia budú skresení z mŕtvych, haleluja. Zástupy budú chodiť počúvať evanelium. Amen. To sa stane. Nadprirodzená žatva. Ešte môžem? Nadprirodzená žatva. Uh. Dve miesta. Lukáš 5 a Genesis 26. Lukáš 5, zo zaujímavého uhla pohľadu to Kid Mur povedal, že je to, že Peter, poznáte zázračný rybolov, hej, nebudeme to čítať pre krátkosť času, Kid Mur hovorí, že, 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 keď mu poskytol loď, Petro, uh, Pet, Peter, rybár, rabimu, Ješuovi, tak, uh, že zasial semeno. On hovorí, asi si nebol toho vedomý, že to je zákon seby žatvy, ale poskytol mu loď, poskytol mu proste... A, a lovili celú noc, boli unavení, už mali siete skoro vypraté, už chceli z domov. Ježiš ho požiadal loď, zasia loď do služby. Hej? Na, na ten meeting proste dal lode, proste dal svoj čas, dal svoju námahu, svoje úsilie. Niekto dá auto, niekto dá loď. Peter dá loď, zasia loď. A potom bol zazračný rybolov z toho. Lebo kým hovorí, že Ježiš není príživník. <laughs> ale počúvaj, kľúčové bolo, lebo nestačila sejba. Kľúčové bolo, že keď Ježiš povedal odraz na hlbinu, samozrejme mohol povedať profesionálny rybár Peter, aj povedal, páne, veď celú noc sme lovili, ale mohol tam skončiť. Ale začal hovoriť, páne, celú noc sme lovili, ale mu to doťuklo a hovorí, ale na tvoje slovo. Zrazu pocitil, že toto niečo v ňom robí, čo hovorí Ježiš. A to je to, čo hovorím, že to je tá chemia. Hej. Vidíš, aké to je, že začal v tele, hej, začal výhovorky, začal pozerať na oblaky, hej, začal pozerať na svoje skúsenosti, hovorí, páne, celú noc sme lovili. A mohol pokračovať ďalej v tele a povedať, pozri sa, ja som profesionálny rybár, uznávam ťa ako kazateľ a proste zázraky sú, služba je proste, som tu zostal počúvať, to sú silné slova, silné kázne, zastupy proste, ale nehnevaj sa, rabi, ale do svojej práce sa rozumiem. My sme celú noc lovili, boli sme, my vieme, ako to funguje, prepáč. Všetko je v poriadku, ale pastor do toho mi nehovor, to je odborná záležitosť aj. Mohol tak povedať ale on zrazu v tom cítil, tá duchovná chemia tam bola, tá rema tam bola, to zjavenie v tom bolo a, a, ty cítiš, keď je v tom zjavenie, hej. A on hovorí, a začal hovoriť, páne, celom sme lovili toto, toto, ale na tvoje slovo spustím. Obmedzil to, lebo Ježiš ináč, rohaček, evangelický preklad to zakrýva, ale rohaček to dobre prekladá. On im povedal, spuste siete. A on povedal, že na tvoje slovo spustím sieť a spustili sieť a preto sa im dotrhala, hej, ináč. Mali spustiť siete. Uh -huh. Prečo? Lebo siete chytia viac ryb ako sieť. Lebo tri udice chytia viac ako jedna udica. Tri lode ulovia viac ako jedna loď. To len tak, hej, keď hovoríme o raste dneska. Takže spuste siete, ale trošku to obmedzil, hovorí, na to, mal, na to dostal vieru, že na tvoje slovo spustím sieť ale pán mu naložil kalich pretekajúci, e, sieť pretekajúcu, až sa trhala, až sa lode ponárali a nielen jedna loď sa naplňala, nielen jedna církva sa naplňala, ale ešte aj ďalšie církvy. Čo chcem povedať? Počkaj, on, on hovorí, ale my to tak chápeme duchovne, ale v podstate pre nich to bola finančná žatva. Teraz hovorím k podnikateľom, teraz hovorím k bratom, ktorí proste aj v podnikaní, ako príde iba, iba, e, žatva nadprirodzená žatva, hej, Jedna vec sú tieto prehlasenia viery, to, že prosíš Boha konkrétne za naplnenie potrieb, že, že, že prehlasuješ, že, že, si narokuješ určité veci v duchu, že karhaš diabla, hej? To všetko súvisí so žatvou. Ale jedna vec je ešte so žatvou súvisiaca, a to, čo hovorím teraz, že môže prísť nadprodzené vedenie od pána, slovo od pána, Finta od pána, jedna myšlienka od pána, ktorá zmení úplne tvoje podnikanie. Preto je dobré byť duchovným človekom, hľadať Boha a jediné slovo od Boha môže úplne zmeniť tvoje podnikanie. A on hovorí, a toto je, a vtedy sa žatva uvolní, nadprirozená žatva, hej, existuje normálna žatva, menšia žatva, väčšia žatva, veľká žatva, normálna. A potom je nadprirodzená žatva. Že to, to, je, to je niečo brutálne, hej. A ja hovorím pred pánom, ja nechcem prežiť, ako nechcem prežiť malý, šedý, obyčajný stredorobský život, ja nechcem, prvnež pôjdem k pánovi, vybudovať niečo malé, prežiť niečo malé, boh je veľký, poval nás k veľkým veciam, boh má veľké srdce, Ježiš zomrel za národy. Tisíce, desať tisíce, sto tisíce. My musíme rozmýšľať, a to chcem povedať, človek, ktorý rozmýšľa len o zbore, bude vždy rozmýšľať o zbore. My rozmýšľame o sieti zborov. My sme založili sieť zborov. My sme prednávnom hovorili, kážeme na 11 miestach a potom som kde, kde, si povedal, že do konca roka to bude minimálne 15 miest, kde budeme kázať. Ak sa otvorí Nemecko, už je 14. Ak otvoríme Prešov, už je 15. Alebo sa otvorí niečo iné. Minimálne 15 miest bude do konca roka, ale bude viac. A takto budeme rásť a rásť a rásť ako bude raz naša viera. Naša viera bude raz, lebo sme si nedali cestou fejkovej viery, všelijakých prehlásení silackých, ale snažíme sa hýbať v duchu, ísť v duchu. A žatva je tak, že robíš určité projekty viery, vyznávaš vo viere, niekedy premyslenie, niekedy takto spontánne. hej, ale musíš neustále rozťahovať, lebo Čiže ešte ostanem pri nadprirodzenej žatve a potom sa ešte vrátim k veľkosti žatvy. Nadprirodzená žatva, čiže v čom je nadprirodzenosť žatvy, že pán k tebe prehovorí. Hej, uh, Genesis 26. Izak v čase hladu sial a žal, nielen sial, on aj žal, koľko? Stonásobne. V tom roku. Aj, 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 aj. v tom roku žal stonásobne čase hladu. A vzmáhal sa vždy viac a viac, až kým veľmi nezbohatol. Haleluja. Povedz. Ja som abrahamovský človek. Sejem, žnem a vzmáham sa vždy viac a viac, až kým veľmi nezbohatňal. V to ani zúznieť, ja tomu ani veriť neviem, to nehovor. Ale keď, si také, keď niečo také cítiš, aj tak to hovor. Lebo ešte keď to nehovoríš z viery, hovoríš to k viere. Lebo najprv slovo viery je v tvojich ústach a potom v tvojom srdci. A sa dostane do tvojho srdca, keď bude najprv v tvojich ústach. Vždy musí byť najprv v tvojich ústach, alebo v niečích ústach, aby bolo v tvojom srdci. Najprv je v tvojich ústach, alebo v niečích ústach, kto ti káže, ale nech je v tvojich ústach slovo. Potom je v tvojom srdci slovo. A potom je znovu v tvojich ústach, ale už ide zo srdca. Už ide z viery, najprv ide k viere, potom ide z viery a keď to vypovieš z viery... Tá chemia tam nastane, svetý duch sa do toho nejak, nejakým spôsobom nikto nevysvetlí, akým. Ale keď si duchovný človek, žiješ s Bohom, nejak to vyňucháš, nejak na to prídeš. Preto sa pozbudzujem byť duchovnými ľuďmi, náboženskými personami. Duchovnými ľuďmi. A niečo sa v tebe deje, keď to hovoríš. Povedz, som človek seby a žatvy. Budem, Budem žať v tomto roku. V tomto roku. Mnohonásobne. Ja som taký človek. Ako Abraham. Ako Izák. Vzmahám sa. Neklesám. Vzmahám sa. Vždy. Viac a viac. Až kým veľmi nezbohatnem. Čo hovorí roháček? Že rástol na ramne. Rastol na ramne, až bol veľmi veľký. Aj to je pekné. Ale tu sa mi evangelicky viac páči. Čo? prospieval viacej a viacej, až keď nebol človek veľmi veľký. Počúvaj, a potom hovorí, že zrejme, keď mal takú obrovskú žatvu finančnú, my to berieme, že obrazne, že žatva duši, hej, lebo potom povedal, budeš rybarom ľudí. On hovorí, že vo svojom rybarskom podnikaní mal takú žatvu, že zrejme kvôli tej žatve mohli potom temer tri roky chodiť a kazať evangelium. Zrejme, Peter financoval túto Ježišovú službu hej, a túto misiu. Proste to, to bol obrovský biznis. Hej. Vtedy urobili taký biznis. Tak možno nie na celé tri roky, ale na prvý pol rok im to vystačilo. Dobre, nie? Proste preto je dobré sa modliť v jazykoch. Preto je dobré pánovi predkladať svoj biznis. Príde jedna myšlienka, jeden nápad. Fú, niekedy stačí jeden nápad. Preto ťa pozbuzujem, buď duchovný človek. Nech tá chemia duchovná pôsobí. Zrazu nevieš ani ako, nahnevaš sa svetým hnevom alebo si povzbudený potešením svetého ducha, ale nejak ako ješ polievku, vypovieš a dosť. A toto ukončujem v menejša Krista. A toto rozvezujem. A toto sa stane. Uf. Cítiš v duchu svedectvo, v mysli, v pocitoch sa cítiš divne. A to je jedno. A niekedy sa cítiš proste len dobre v tom. Niekedy sa úplne divne v tom cítiš. Ale vieš, že áno, že je to na tom pečiatko Svetého Ducha. A čo, keď z tela niečo poviem? Á, tak. A Izmael bol najprv a potom bol Izak. No, tak. Keď sa budeš stále obávať chodiť v duchu, že aby si náhodou nebol troška v duši, aj v duchu sa musíš naučiť chodiť. A keď sa si naučiť chodiť v duchu, tak trošku si pochodíš aj v duši. Vždy lepšie ako prežiť v duši a v tele celý život. Nie? Dobre. Už za chvíľu. Ešte chvíľu. Ešte chvíľu. Čiže po rebríku sa ide od prvej priečky. Není viera zrazu, hej proste, ale postupným trénovaním viery to ide. Poveste niečo k tomu niekto. Dobre, ešte k veľkosti, hej. Teraz skúste dať pozor, ešte niečo poviem, že seje, seje, seje človek, má nasiate veľa. A pritom môže byť aj narastlo veľa, ale rozdiel je, koľko zožne. Zožne podľa svojej viery a podľa skutkov viery, ktoré urobí. A teraz sa upriamiť pozornosť, je to podobné, ako keď si spomeniete na tú vdovu a Elizea. Keď prišla za ním jedna vdova, že, že muž jej zomrel a že veriteľia požadovali, že za otrokov do otroctva by dvaja synovia išli. A, e, tak nehovoril bož muž, jo, čo ideme robiť, nerešiteľná situácia, aj, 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 aj. Čo sa opýtal? Čo máš? Čo máš? Čo máš v dispozícii? Nič, len olej, trocha oleja. Olej, olej, uh -huh. tak použij olej. Niečo máš v ruke. Môžeš sa pýtať, čo máš? Mal palicu, Pýta sa, ty čo máš? Len 5 chlebov a dve, dve ryby. Uhum. Ty čo máš? Vždy niečo máš. Vždy niečo máš. Musíš použiť to, čo máš. Boh ti ukáže, ako použiješ to, čo máš. Amen? A z palice môže byť zázračná palica. Z oleja môže byť zázračný olej. Proste je tu princíp. Mariánsky princíp. Aký je mariánsky princíp? Princíp zázrakov. Mariánsky princíp zázrakov. že aký Je? Urobte, ako vám povie. Urobte všetko, čo vám povie. A tak sa voda premenila na víno. Dobre, čiže keď ti niečo povie, potom podľa toho aj urob a tým príde žatva. Žatva zázrakov, žatva duši, finančná žatva. Uh, Dáva vám to niečo? Ja verím, že Svetý Duch vám to presne dá do tých situácií, v ktorých sa nachádzate. Dôchodcom do ich situácie, tínežerom do ich situácie, podnikateľom, zamestnancom, eva uh, služobníkom Evanielia. Proste, každému to Duch Svetý namixuje správnym spôsobom. Ešte to chcem povedať. Čiže, čo sa dialo? Hovorí. Dobre, hovorí. Zožente nádoby. Poslal svojich synov po susedoch a doniesli nádoby. A čo povedal? Môj preklad hovorí, ten evangelický, neviem, čo hovorí Haček. Donieste nemálo nádob. Niekých nie je málo. A teraz, nepovedal donieste 100, donieste 200, donieste 30, nech ich nie je málo. Niekto chce byť bohatý. A čo to znamená bohatý? Ty mu povieš, že chceš byť bohatý, že to pre teba znamená. Povieš mu, čo pre teba znamená bohatý. <laughs> nie, nie, nechce ťa uraziť, tak sa vám tak v sebe zasmeje a ide ďalej. Hej. Čo to znamená? Každý má hranicu niekde inde. Hej. Uh, každý chce, chce byť šťastný človek, ale každý má šťastie niekde inde. Hej? Proste, každý má hranicu bolesti niekde inde, každý má hranicu úspechu niekde inde. Hej? A môžeš to, ale čo chcem povedať, hovorí, doneste nemalo, doneste nemálo. A teraz donesli veľké nádoby, donesli malé nádoby, ale dokiaľ tam boli nádoby, keď nádoby prestali, pýta sa, sú to nejaké nádoby, lebo on zobral ten krčach Haleluja, chválil pána, ďakoval pánovi, Haleluja, El šadaj, ten, ktorý je viac než dosť, Haleluja. A nalieval, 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 ako nalieval. A pokiaľ boli nádoby, olej sa nemiňal a hovorí, kde sú ešte nádoby? Už nie sú. A vtedy olej prestal tiesť. Povedz, veľká žatva. Čiže ty určuješ žatvu svojou sejbou, ale ty určuješ veľkosť žatvy aj nie len vierou v sebe, ale aj vierou v žatve. Hej. Ten olej, to je, hovorím o viere na žatvu. Rozmýšľa, tým chcem povedať. Predstav si, že prší požehnanie. A ja ti poviem, prší požehnanie. Donies niečo a chyť z toho požehnania. Niekto príde, pokorný, skromný, s naprstkom, lebo on je pokorný, skromný. Má malú myseľ, má malé srdce, ale myslel na seba. Jemu sačí za štamperlík požehnania. Niekto naprstok, niekto štamperlík. Niekto príde s politrovým pohárom, He, niekto priniesie hrniec, niekto povie, že na celé hrnce, všetky hrnce donesú. Niekto povie, ty blázni tam nosia hrnce a ty tam nesieš, fúkaš svoj bazén veľký, halelúja, aby si zobral požehnanie. Hm? A tak ďalej, ja neviem, niekto tri bazény. Čo chcem povedať, daš proste prši a čo nastavíš, to naplníš. Ale zasa nehovorím v tom fanatizme charizmatickom. Hovorím, lebo každý má nejakú vieru. Každý má nejak mysel rozťahnutú. Efežanom 3.20. Lebo Boh o mnoho viac má, chce dať a dá, ako my dokážeme rozumieť, prosiť, modliť, predstaviť si. Proste, teraz nech si predstavíš, koľko zborov by sme založili. Nech si predstavíš, ako si ťa pán použije. Nech si predstavíš, aké zázraky sa stanú. Čo, predstav si, predstav si, aký bohatý by si mohol byť. Neviem, dokáde dokážeš si predstaviť. Ja niekedy pastorov alebo kamarátov, tak proste duchom sa pýtam, že že, že aké sú tvoje duchovné ambície, že, že akú ty máš, aký máš cieľ, ale nie že cieľ, ale také najbližšie videnie, za čím ideš. Čo je tvojim cieľom takým krátkodobejším na 2, 3, 5 rokov? Za čím ideš? Alebo akým spôsobom tam ideš? A tak ďalej. A niekedy vidíš, že... Akože čo? Sa pýtaš? Chápeš? Ako ne, nemyslím naši v KSK ku pastorov, hej, proste. Uh, uh, ale chápeš, že, že to... Hm. Niekto žije svoj malý život v rámci svojho malého rozmýšľania, ale je o tebe, rozumieš, to je tá žatva. Stačí, že ti trošku malý oblaček svitne a Duch Svetý to začne otvárať. Otvára sa niečo pred tebou? Čiže, čo tým chcem povedať? Niekto sa obmedzi a povie, ja budem slúžiť v tomto meste. A niekto bude veľa cestovať. Pastor nás vždy povzbudzoval. Vo viacerých, nech pastor kaže vo viacerých miestach. Aj keď má menší zbor, nech ide a nech kaže. A vieš, čo mnohokrát sa stane? Trošku tam ide, potom tam sa to zasekne, ide to tam. A ten, čo kaže v jednom zbore, tak je nešťastný, bo už je pol roka zaseknuté. A tu je pol roka zaseknuté, ale tu sa teraz rok už darí. A potom tu sa zasekne, tam sa darí a je proste vždy šťastný, lebo všade sa darí a všade sú svedectvá a tam, kde sa nedarí, povieš svedectvá, stade, kde sa darí a spojené nádoby a nejak sa to prelieva, požehnanie, tá hladina stúpa. Ha? Ale keď je človek obmedzený len na jeden zbor, len na jeden, tak je obmedzený. Preto my sme rozťahli svoje srdce na východ, na sever, na Irsko, a som spal, wow, ideme zasahovať Irsko. Ideme zasahovať Rómov v Irsku. A potom pochopíš, aj Čechoslovákov by sme mohli zasiahnuť v Irsku. Aj Irov by sme ináč mohli zasiahnuť. A postupne sa ti to rozvíja. A potom z Irska začne zasahovať Nemecko. Jeden služobník, ktorý bol v Irsku, najprv teraz už je v Belgicku. Hej. Čiže hýbať sa v duchu, vyňuchať to v duchu, prehlásiť to, a keď počuješ od pána a máš svedectvo, urobiť to hlavne, lebo Peter to aj urobil. K tomu Izákovi sme prišli. Izák prečo žal stonásobne a bol požehnaný? On chcel ísť pôvodne do Egypta. A Boh mu hovorí, nechoď do Egypta, zostaň tu, tu ťa požehnám. Čo keby nebol posluchol? Čiže čo hovorím, pri žatve je kľúčové, ak chceš sa z obyčajnej žatvy sa do nadprirodzenej žatvy, byť duchovným človekom a vyňuchať to v duchu, získať zjavenie, získať slovo. Nevždy to je slovo. Niekedy je to obraz, sen, myšlienka, intuícia. Niekedy je to slovo. Niekedy zrazu vieš, že vieš, že máš niečo urobiť, nejaký krok vo viere. A s tým príde žatva. Žatva mnohokrát príde s určitým krokom viery, ktorý urobíš, ktorý ti hovoril Boh. Mohlo byť do teba zasiaté veľa semien o prosperite, si počúval vyučovania o prosperite, veľa si zasieval. Ako ten do Pavla, Pavol zasieval do toho človeka v listre, evanelium o spasení, o uzdravení a v určitom bode videl, že už je viera. A Pavol si povedal, už sme nasiali sa dosť, ideme žať. Videl, že je v ňom viera, že už tá viera zo srdca vyrastla, že už je byl von, hej, Chápeš, čo hovorím? Sial slovo viery, sial slovo uzdravený a videl, že už je to von a hovorí. Videl na ňom, že verí, hovorí mu vstaň. A on posluchol, vstal a mal žatvu uzdravenia. Je čas na sejbu, je čas na žatvu. A my žijeme v čase žatvy. Nerozmýšľaj o sebe ako tom, kto chodí siať, ale o tom, kto chodí žať. Lebo slúžime pánovi žatvy. A samozrejme, ak chceš mať žatvu, budeš aj siať ale mnoho kresťanov, služobníkov, podnikateľov kresťanských bolo dlhodobo v mentalite sejby. Alebo tzv. sejby a žatvy. Ale ty sa dostaň do mentality žatvy. V mentalite žatvy je aj tá sejba popri tom. Ale vieš, že to je nevyhnutnosť k žatve. Ty ideš proste po žatve, ty ideš po sejbe. Ciel nie je zahrať si futbal. Ciel je zvyťaziť a vyhrať tú cenu. Ciel je dať gol, nie zahrať si futbal. Že si popri tom zahraš futbal, trošku popreťahuješ údy, telo, to je to v poriadku, ale cieľ je vyhrať, získať trofej. Lebo tak bežte, aby ste získali. Amen. Bol som taký pokorný. Dôležité je zúčastniť sa, nevyhrať. Dôležité je vyhrať a keď chceš vyhrať, musíš sa aj zúčastniť. Nie vyhrať, a iných bratov poraziť, vyhrať nad sebou samým, nad svojou lenivosťou. A tým skončím lenivosť. Dobre, že som to tak. Až prorocky vypovedal Temere. Uh, kazateľ... Nie, kazateľ mali. Príslovia 10.5. Hej? Že to, je na, že to je na hambu, keď syn vyspáva v žatve. Keď lenivec, keď lenivý syn vysedáva alebo vyspáva v žatve, to je hamba. Ako to je presne našiel si to? Stop. Kto shromažďuje v lete je rozumný. Blíži sa leto, ďalej. Kto vyspáva v žatve je syn, ktorý robí hambu. My nebudeme vyspávať v žatve. Si predstav, že zase je človek, Boh to požehná, urodí sa mu, ale už to nezožne. Ideme žať duše, ideme žať zázraky, ideme žať financie, ideme žať všetko, čo sa dá zožať. Amen. Ideme žať dobrý život, dlhý život, nebeský život. Halelúja. Ideme žať pokoj, lásku, radosť. Ideme žať. Samozrejme musíme siať. Amen. Halelúja. A hneď sa ješ s väčšou radosťou. Však? No, už by sme mali pomaly končiť. Keďže je čas začať aj skončiť, tak skončíme. Máme v pol jednej, už dosť dlho som asi kázal. Ukazuje tam, ako dlho kážem? Celý čas som kázal. Nie, celý čas. Aj Sonia mala svedectvo. Celý čas kážem, kým kážem, jasné. Má to svoju logiku. Aleluja. Pozbudili ste sa, bratia a sestry? Buď ste sa pozbudili, alebo nahnevali. Aj to je dobré, aj to. A to znamená, že som dobre kázal. Keď človek je taký, taký nemasný, neslaný po sromaždení, tak sa nič neudialo. Ale buď si iritovaný z toho, čo si počul a musíš sa dať na pokanie, alebo si povzbudený a dáš sa na činenie.